Ahoj, vážený divák, lomeno poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčak podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com lomeno luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Ďakujem ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow. Akože počujem sa výrazne pasovejšie ako v minulé časti. To je preto, lebo si večer mal nejaké pomnoženie. to môžem si To nebude na. káblom. To je in dispozícia, nie Kokos. Ale my sme včera počuli, to bolo také, že my sme včera začali pivkom, potom sme vyjebali flašu hrušky. Potom sme dorazili tú policajnú jablkovicu. Jakú? Policajnú. Neuvytul trendy. Hej, <laughs> viem, Vravel Franky. Raz, dva, raz, dva. No jablkovi, jablkovicu by som mal... Mali sme tu... Pana policajta sme tu mali, takého, čo dlhé roky robil šéfaru o policajným veciam a teraz o tom píše knižky. Pekná. A doniesol nám jablkovicu domácu, čo on páli. Čo má jablčko v sebe? Čo má čo jablčko a... vo fľaši, no. Musíš hejno? dať na strom, keď je tam malé jablčko a ono vyrastie v tej fľaši, fľaši, potom to ocekneš a naplníš jablkovicou. Ty kokos. No. To som navedol, že takto sa to robí. Vždy som myslel, že nejako to tam precucnú dnu, jak vajko. Alebo tak. To, a, a to, tak nejak sa asi robia aj tie loďky, nie? Keď sú vo fľaši. Ja, že, že, ich, že ich dajú na strom. Ma, malič, maličku, malá, lodič, mali, maličku tam, loďku, a potom, vyrastie. Potom v tej fľaši. polievaš. Nie, dáš do, dovnútra dáš papierovú a keď ju dostatočne <laughs> dovnútra na slnku, tak ona ti zdrevenie a potom ale, rastie. Ale, ale musíš ju polievať pilinami. To je <laughs> To dávaš ja, ako hnojivo. Ja najväčší high level, čo som videl, čo sa týka týchto, akože tejto výroby domácich takýchto pitiv, je stoklová vodka, to je rekvizitár v Nitrianskom divadle, kokos. A on vždy, keď má svoje národky, tak doniesie fľašku vodky, v ktorej je do polovice na ukladané čili. Oh, aj aj. Uh -huh. to, je, to je, že ja si pamätám každý, každú z jeho, každé z jeho narodenín, pretože vždy som mal asi jeden štám pre Liga, to stačí. To je normálne, že to je ekraziť jak svinia a on na druhý deň, ak vytriezvie, tak naklada ďalšiu fľašu na ďalší rok. Takže ona rok tam vlastne tá čili paprika krát 10, ona tam vlastne v tej vodke on sa... z nás vtúpe. kamarátka uh, na, na, na leta vynosí, my to voláme, že trifosgen a to je, že doma, domáca pálenka, slivovica, veľmi dobrá ináč, že čistú som ju pil a ona si pestuje doma habanero a ten habanero v tom luhu a ešte tam dáva nejaký med, škoricu, nejaké korenie a to je presne také, že tiež, jedno ti stačí. 0,2 dávame vždycky. Kokoz, to sú šajby. A potom vznikajú o tom príbehy také, vieš, že, že keď si jebneš trifosgen, tak by si mal vidieť Azteka kráčať po horizonte. Vieš, <laughs> Minimálne tie rána musí hajzlek <laughs> ja som pil také medovo čili chlast. A nebol veľmi silný, ale bolo to, že medové chili. A možno to bolo taký vodka nejaká, alebo tak. Ale to už bolo akože prefabrikované, nebolo to my. Ale... blh... to je presné ako hociaké čili. Mm. Proste to je... Na čo? a ja no potom aj... štipka, keď ide vonku. Na, čo? na čo? Ja už som stroskotal na pohári vína. Tak? No. Tak už čo, vieš, keď máš akože povinnosti a tak. tak a jaké e... povinnosti? Také rodinné povinnosti. No, áno, áno. Našťastie to... aj pracovné, ale naozaj mne stačí prosto v pohár dva vína a som spokojný. Alebo pivo. Teraz, keď začne leto. To je brutál. až tak nie, ale Radler. Normálne, že... Ale sám si spravíš. Kúpiš si pivo, kúpiš si Sprite a to... Taký old school Radler, hej? Ne, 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 ne ne alko od Bažanta. Nie, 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 normálny, normálny Radler. Aj, aj tam, aj vieš cítiť to rôzne pivo. Vieš si kúpiť nejakú dobrú vymyslenú ipu a, s tým, a chutí to inak, ako proste nejaký zlatý Bažant zo Spriteom alebo tak. Prepač, Zlatý bažant, mrzí ma to. Ja som, ja som mal, kedy si veľmi radla, radlera, radlera, mm. to bola u nás na Hrave, si... radlera, jo. a to bolo výborné, keď sme vnitre chodili takto na pivo a ja, chalani si vždy dali, že plzničku, plzničku a ja, že dám si radlera a všetci, že Ježiši Kriste, ale nám najskôr doneste to pivo, až potom urobte ten čaj. Lebo oni boli strašne hakliví na to. A ja hovorím, že ale veď ne to, chutí. A, teraz Jasne, to by som, chutí. a teraz by som to nevypil. A, mne mne to úplne, práve tým, že to limča. Že čím tá? horkejšie vlastne to pivo je, a tá pozenie teda podľa mňa extra v tomto, že dobrá, taká presne tá horkosť, tak tým lepšie. Už s ja. Radlerom ja už som úplne prestal sa kamarátiť. v... Voni, v Ružinové je pivovar u Uabela. A oni robia, že hopa, to je že da, chmelená anu. ipa a to je tak horké, halan. Hej, hopa? Hopa. To je, to je, je na hopa, myslím, hopa alebo hepa, teraz myslím, že hopa. Tak skôr hepa. Alebo hepa? Nie, hopa. Alebo beba. Lebo beba, nie. hop je... Hej, ale ono je to, uh, je to názov, tak sa v, v rači hovorí poračiansky mladá slečna. Hopa, je nejaká hopa, hopa. Alebo hejpa, neviem. Ako hovorí, hejpa možno, je, sa je choroba. choroba. Vráčiň, áno, žiži, nové, v B, typu B. Vráči, typu možnej nákaze? Jak možnej nákaze? Som po teste. No. A, ne, a nebyť toho, že som taký mladý a svieži, bola, bola by aj vakcinácia už za mnou. No, ja som teraz pozeral, že mám BMI 38. Takže... To je dosť. <laughs> to je dosť na 30. To hey. je dosť na 30, kámo. Ja, ne, ja nejdem zisťovať. Koľko, koľko mám ma mať? Ja na 30 ne. musíš mať, aby ťa zabrali pre obezitu zaočkovať. A ty máš koľko? 38. <laughs> takže ideš. <laughs> Ešte som sa nehlásil. Gratulujem, tak to sprav, teraz to vybav online. Zahlasaj. Ja neviem ja, tak čakám. Dám ja... Daj mi panik, alebo sa hlási práve. Ja čakám, ja čakám <laughs> na sputnik, <vieš. laughs> tak to sa musíš obrátiť na iné hey. inštitúcie. Dobre, Sme Frank. Pripravení? Sme Môžeme začať? Dobre, tak začneme. 3, 4, 3. Čaute! To hej, je to tak. A, a sme späť. Prepač, keď počujem potlosť. Vidíš, správne, správne, počkaj, počkaj. Čau! A... A sme späť. Teraz, teraz, by som ti mal dať nejaký kvietok do ruky, nie? Hey, hey. Kvietky nepijem. Vlášu bojovičky. Oh, Magnificentný výkon. Magnificentný výkon. My sme tak boli, oné. Dá si to do šatne v Prahe sme boli, kamarát hral v babkovom divadle a normálne tam bolo akože, bol, to komiks, bol taká, alebo tam aj veľa detí a presne na záver, ak bola kláňačka, tak my sme prišli s plašoborovičky Borovičky, vieš, na to podium a deti pozerali, čo sa deje. Odovzdali sme hercom. O, oni si mysleli, že to je sirup, nie? A deti nevedia čítať. Deti nevedia čítať. Medzi riadkami. A, a medzi riadkami no, už tak, vôbec nie. To, boli to české deti a dali sme mu Borovičku koniférum. To české decko nemá šancu. To, to borovička ani ненаежлас за тое тасі жуп Jo, jaký? No, lesný, lesný, lesný zmies. Lesný zmies. <totipravene> neskoží zber. Divnej, divnej došt. <totipravene> Dobre, lásky a pásky, vy, čo sa na nás pozeráte, texty v pohode, ale vy, čo náhodou nás počúvate, tak ste možno teraz zmetení, lebo sme ešte nepovedali meno hostia. Takže dám Ani ho nepovieme, a, inač, dve toto, inač, my, my sme už to urobili párkrát a oni mali s tým problém, ale ja osobne by som do toho veľmi rád išiel znova. Môžeme ísť? Takže to utajíme a dáme takéže indície. Dobre, no. Možno je to Maťo Šalacha, ale nie sme si istí, nie sme si istí, lebo pre vás, čo počúvate, má, má na hlave tašku zomri. Čiže... Mo, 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 možno je to Maťo Šalacha, ktorý je zomri vedúci. Nikto nevie, nikto nevie, dámy a No... Čau kamarát. Čau kamaráti. Čau, ďakujem, Čau, pestička, že si veľmi. My sme tu mali debatu, že ty si 88 -ka? Či koľký si ty ročník 8, výrobili? 8, áno. 8, tyže ty si vlastne, lebo my sme boli v tom istom ročníku. My sme boli v tom istom intráku. A, áno, A, ale, ale ty, ja ty som... si bol o dva roky vyššie od, o, od nás. Tak mentálne som e, vždy bol dva roky vyššie od svojich rovesníkov, ale... No, čiže o 4 odo mňa, <laughs> actually. No, <laughs> o 4. <teba štyri. laughs> lebo, Nie, ale lebo... ale my sme spolužiaci, priamo. A, áno, no len ja som 87, lebo ja som bol rok na výške v Ružomberku, na katolickej. Uh -huh. Čiže ja som nastupoval na vyššiu ako na druhú výšku. Už to po sa vystrihne. Nie, <laughs> ja, ja sa tým nechal. A čo ja si tam sa... študoval? Orgán? Farárov orgán. Farebné rozdelenie mníšok. Fareb... Pískal. No. Farebné rozdelenie mnišok. Dneska sme zistili, že nám vážení poslucháči, mniška nám túto upratuje okolo štúdia. Normálne, že pani oblečená v modrom s celou tou hujujú bujujú na hlave. A takýmto op... dreveným krížom. Takýto krucifix, ty vole, že dobre, že ako zmývala, tak nechávala za sebou rýhy tým krížom po zemi. Že áno, ale to je preto, lebo pán mu pomáha hej. Tak pán boh pomáha, Toto je, Myslím, sa to ho... má... to je, to, je, z praxe. Myslíš, že to má za pán Boh zaplať? <laughs> <Isto>? <laughs> to je dosť možné. Jež, preto na... na tu pretuje, lebo to má za pán Boh zaplať. Chlapci, buďte radi, Frank, toto za, sa za tú Gabo povedal adresu, toto sa vystrihne. Čiže mniška. Nie, ešte späť. Nie, mniška, je v pohode, ale Gabo skoro povedal našu adresu, chápete? Áno, áno, dobre, dobre. Ja som nemôžem. si myšiel s taškou na hlave, aby som nevedel, <laughs> kde to... si idete a ty to teraz povieš tak. pardon. Dvakrát to necháme zbyť sbsk karom, aby si bol dezorientovaný, keď vstúpieš do výťahu, ale Gabo to rozdáva naše vizitky. <laughs> dobre, predstav si hostia. Roman, ahoj. My, ja som si, ja som, keď som... Prvá tia... indícia. <laughs> hey, no, no. Keď som tia... Je to po majbo? <laughs> Roman, vitaj u nás. Ahoj, ďakujem. Roman, ty si z Oravy. No a? Nie, lebo však už si... Usi... Ne, deje defensívne. Čo je? čo je? Poznáš tri najčastejšie otázky na orave pred bytkou. Čo Ahoj. je, čo je, čo je. Môžem potvrdiť. z v K tomu sa dostaneme po desiatky. Odkiaľ ty si konkrétne z oravy? Štefanov nad oravou. Nehovor, že nevieš, kde to je, lebo odchádzam. No nad oravou. Ale neviem, kde to je. Ktoré... Nad rejkou, to je okres tvrdošín. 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 To je Ahoj. horná či dolná orava. To je horná horava. Počúvaj, toto je výborné. Keď som chodil do školy na Všemovu a chodil som vlakom, samozrejme sme cestovali na tie internáty, alebo keď som bol už v Bratislave, niekto sa spýtal, že a, ty od odkiaľ si? A ja že, so Štefanom na Doravou. A všetci, že a to je kde? A ja, že, no, však okre okres Tvrdošín. A vedľa mňa môj spolužiak Mišo Rosík vždy takto z hlavou, že bože, to nemôžeš povedať, že si zoravý, alebo akože, tak, akože všeobec. že, no veď, dobré, ale ja, ja som zoravý, ale ja som zo Štefanova na doravol, veď to musím povedať konkrétne. A že, veď, ale to nikto nevie. Počúvaj, ubehol pol rok, idem si z Kráľovian, kde som prestúpil na tom úzle, idem si smerom do Bratislavy, v Povarskej Bystrici nastúpil Mišo, sadli sme si do Kupečka, sedeli sme, rozprávali sme sa a v zápätí k nám prisadla si taká staršia pani, my sme sa rozprávali a ona tak asi po, pi po piatich minút, takže hm, ako vy pekne ľubo zmušne rozprávať, odkiaľ ste? A ja, že zo Štefanova na Doravou. Míša samozrejme prevrátil očami, <laughs> pozrel na mňa, že je to fakt a tá pani, že hej, a z horného či z dolného? a odtedy som mal pokoj od týchto jeho výčitek, bo pochopil, že áno, sú ľudia, ktorí vedia, kde to je. Takže okres Tvrdošin a Nadoravo sa myslí to, že to je nad riekou, takže ja keď vstúpim do našej nepriechodnej dediny, do ktorej sa musí vojsť, takže nejdeš cez ňu ako cez krivú, Dlhu alebo iné dediny, tak cez túto musíš vojsť. Ale tam sa samozrejme chodí len s COVID pasom plasným. A takže to je dedina, kde končí dedina? Nie, tam začína svet. Aha. Áno, to je nepriechodná, ktorá je vlastne ako slepá ulica, jak sa hovorí. Hm, čiže vôjdeš do nej a musíš z nej aj tým, a musí... s tým koncom. Áno, tým istým koncom. To sa pred dedinou máš, že značka dedina a hneď po tým, že slepá ulica. Slepá ulica, to, takto... ja to, červené tečko. Krivá, dlhá, široké, akože Bystro zrakej, Len nehovorím, Štefanov. že Slováci nemajú že veľkú predstavivosť pri vymýšľaní mien dediny, ale akože močidlany, to sa mi páči, alebo žabokreky, sú, ale, ale akože sú, to dlhé krivášky. to sú popudlianské močidlany, niečo, to sú. Po, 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 mo, mo, no, však to je výborné. <laughs> ja, som, ja si pamätám jednu cestu, išiel som z Komárna na výpadovku nejakú, ktorá ne, neviem už, kde, kde, to ústi. A šiel som sa z také dediny, že som sa nevedel sústrediť na cestu. Tak mi bolo smiešne z tých názvov. <súdňujem> ale to bolo tak krásne. A ešte boli aj dvojjazyčne niektoré, tak som sa naozaj veľmi to bolo... Taký naozaj taký zemepis v praxi. Ja to stále hovorím, že krvavé šenky sú u mňa top, ako na dediny. Krvavé šenky. A tam vieš, čo sa stalo, vieš. To nie je kríva dlhá. E, e, Záhor je super. Kuchyňa a všetky K tie... To, akože, to sú dobré názvy. Kuchyňa vojnová základňa, tak pozor na slova. Áno, alebo sa asi štyri kuchyne na Slovensku. Tak kuchyňa na Záhori nie je tá istá kuchyňa, kde je, mm. kde je vojnová základňa. Aj Štefanovi sú, sú viaceré. Je Štefanová pri Terchovej, potom ešte niekde Štefanov, ale toto, preto hovorím Štefanov nad Oravou. Ako to vzniklo? A teda horný, tam príliš Dolný, veľa Štefanov? Uh, nie. Existuje, nie, nie. To že, kedy... že sa tam kongregovalo tak veľa Štefanov, <laughs> že jedného dňa proste si povedali všetci okolo, že jebať, budeme to volať Štefanov proste. Vieš čo, podľa mňa tam stačilo na to jeden, pretože to sa kedysi volalo Ľaukovo a potom podľa mňa bola nejaká meská dedinská rada a povedali si, že prečo nie, tak možno šéf toho, kto povedal prečo nie, bol Štefan. Ľaukovo? Ľaukovo. No, Ľaukovo Nebol... je nejaká postava, nie? Nejakej... ľauko. Áno, z uh, nejakej Čo to sú statky sloveskej... z metky? Hey, hey. <laughs> čo také? Podľa mňa to bol Štefan Levko. Na? Štefan Levko. A malé go treba povedal, že viete čo, že mne nestačí, že sa to volá po mojom prezisku. <laughs> ne, ne, to nestačí. Ja chcem, aby sa to volalo Štefanovo Lavkovo. Oni, že nie, že to je moc kamarát, že môžeme ti dať Štefanovo. Môže? No ale poviem ti, že napríklad to, že sa to volá Štefanov, je veľmi, je veľmi fajn, pretože my oslavujeme aj meniny hm? dediny. A Ježiš, dokonca musí byť ale, ale ale, to má normálne kultúrny, nie že potom, to má kultúrny charakter. Všetko to je tak, že vlastne každý 26. december sa každý rok u nás naskúša divadelné predstavenie. Normálne, že ako... Normálne divadelné predstavenie, wow. ktoré sa naskúša ochotníckým súborom, ktorého som bol tiež súčasťou. Chcel som povedať, investigatívci, šiel... ochotníci, hej, som myslel. Áno, dobre, <laughs> že si počkal. <laughs> Investigatívny súbor. A to sa naskúša, potom sa to vlastne premiéruje na toho Štefana a potom je to, čo si spomínal, ak sa hovorí, nie, raut. Štefanská zabava. Raut. raut. Potom je Potom reč, ja. raut. SNDčko sa ozvalo. Ešte do nedávna žranica, už teraz je to raut. Tak nezlidem níž, ale glidu výš. Och, bolo mi treba takéhoto dobrého hostia na ráno, to to bolo, teda... mi, bolo mi veľmi treba. Takže ešte stále neviete, kto som. No Dežite. my, my, hej, my hej my, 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 hej, my sme si ťa zavolali. Poču. A oni nech, sú po, nech si na, pozrú názov epizódy. A čo skúšate 26. Si... nejaké také tie dedinské klasiky? Ako... Vieš, čo bolo to kedysi také, že tak tá tradícia už je tri desiatky rokov a plus, to znamená, že kedysi začalo to samozrejme tým, že to bola dedinská taká tá drevená kultúra, ale to sa postupne posunulo a robí sa tam napríklad situačné komédie alebo také tie dverové komédie ako Ray Cooney, Michael Cooney, tak ten je veľmi obľúbený. Ale veľkou inšpiráciou pre celý tento súbor volá sa inak Vendo a to je zkrátka, že veselé ešte naivné divadlo obce. Oh, to bolo dodané to až to potom. Je krásne. Lebo Vendovia sa nazývali medzi sebou Mojocino, uh, jeho bratranec a ešte ich... Uh, vlastne dvaja bratranci, ktorí to akože tak dali dokopy, ako keby... Ja, ty keď, si ke... takto z ochotnickej rodiny, hej? Áno, tak ja som hral už, keď som bol v treťom mesiaci. <laughs> <laughs> Áno, moja mamina vlastne uh, už ma, dovolila mi vlastne už ísť na javisko, keď som bol ešte... Keď sme, keď sme ešte boli dvaja v jednom. A to sa, a to, tak to mohli ale dopasovať, to sa, to sa robí bežne, nie? že keď nejaká herečka otehotne, tak otehotne aj postava v seriáli. Áno. To tak mohu... toto nebolo nutné, ale poviem ti, že, že môj uh, comeback bol vlastne, keď som sa vrátil na to javisko, uh, mal som 16 alebo 17 rokov, keď som si tam prvýkrát zahral. Až tak neskoro? Áno, áno, tak ja som to tak oddaloval, to je... A všetko vám porozprávam, máme dve hodiny. <laughs> <laughs> vlastne, tak som si zahral syna svojej matky v v hre Slovenský raj od klimačka. No, no, tak tak to, to je normálne. Víš, to by tak... bolo smutné, keby že povedal, že neuveriteľné. Že mu to, že... Taký cudzí. Nee, čo v... si napísal, Karol? Ešte raz? Vôbec si, vôbec si, nesadli, vôbec sa nebola tá chémia rodiča a dieťaťa. Casting viežeš... úplne iné vlasy, akože halo. To nie, ja sa, oh. podob, ja sa podobám. podobalo. Oh. Ježiš, vieš ešte urobiť Karola? Uh, uh, chlapci, Nie, dohodli sme sa ne, niekedy na škole ešte, že to nikdy urobiť ja uh, robiť nebudem, aby sme zachovali to, že sa máme radi a že, že, že sme kamaráti. Sľúbil som mu to a ja to dodržím aj tentokrát. Dobre. Aby ste vedeli, o čo ide, tak náš kamarát vlastne aj môj spolužiak Karol Mišovic, ktorý je teraz už Uh, vážený Ahoj. pán uh, učiteľ na Vysokej škole hudických umení. A... Ja to tak beriem, že on je hlavný divadelný kritik Slovenska momentálne. Ja som ho tak bral už na škole, zás. to je zase pozor. Ja, vy Ale náhodou, tak... ak nepoznáte Karola Mišovic, spoznajte ho okamžite. Áno, to... áno, a hlavne keď bude niekde prednášať, choďte si pozrieť jeho prednášku, veľmi dobre prednáša. No počúvaj, ja som bol na jeho prednáške o inakosti, alebo ako to bolo, že teplo za oponou, alebo tak sa to volalo, akože takto malo, a on to robil mimo akademické pôdy. A urobil to v jednom nemenovanom podniku blízko školy a tam urobil prednášku, kde vlastne um, dal dokopy celú takú, ako keby tak, taký obraz slovenskej divadelnej scény, kde boli vlastne hlavné postavy alebo vedľajšie postavy homosexuáli a on to brutálne dal do takých, do takých um, súvislostí, že ja si to pamätám, celú tú prednášku, oproti tým, ktoré, sme, ktoré boli také tie kostrbatejšie, že takto to bolo takto s tým českým divadlom, s tým slovenským to bolo takto. Ale toto bola naozaj jedna prednáška, strašne bola slobodná, ten prístup bol vlastne, asi aj preto, že to nebolo nútené, vieš. Aj, aj, podľa tam mňa prišli. aj, aj to, že Karol, od, ma, a teraz dúfam, že toto pozeráš, Karol, on mal, podľa mňa ten, on mal podľa mňa ten dar, že ve, a je zlý učiteľ dejepisu, Karola si aj zavoláme. To by sme mohli. Je, oh. zlý, je zlý učiteľ dejepisu, ktorý ti povie, že no, a tak toto bolo so Slovenskom vtedy a vtedy. Ale potom ti niekto povie, že vlastne to cez ľudí a cez príbehy, Lebo to je mm -hmm. to, na čo my ľudia sme zvyknutí. Po, proste s tým sa vieš identifikovať proste, už od jaskyň. ten sa pohádal s tým a založil si tú stranu ktorá toto a ten im slúbil to a ty zrazu že wow <laughs> pamätáš si to lebo si to ako presne ako divadelné predstavenie prežil si si Áno. s ľuďmi tie emócie a zrazu poznáš ten príbeh a Karol toto presne vie robiť s divadlou. toto on, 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 to on, je... všetko, on všetko vie on, on vlastne prišiel na školu s tým že on už vedel Ve to, celé ja, dejiny slovenského ja už, už na divadla. škole som ho bral že, <laughs> že, že toto je vedúci že kto chodí komu na prednášky, pani Vendovská, sa pýtam. Ja len... <laughs> na, nás učil ešte pán docen Jaborník svetové Svetovej Tak ten bol výborný. Lebo on, si zále, bol, on, to, on prežil. som prežil. ako vedúci, on, dobre. On to prežil celé tie... tie on si zatvoril, on si zatvoril oči, my sme si sadli, on si zatvoril oči a on pustil film. <laughs> a on vlastne rozprával všetky tie veci cez seba, že to nebolo, že niečo niekedy sa stalo, no ale to to, že... keď som bol, keď som mal toľko rokov, tak tu bola táto situácia spoločensko umelecká. No to, to, to boli prednášky, kde si človek ani nestihol nič napísať, lebo si sa len pozeral, ako to krásne robí. Hej. To bolo. A ty sa nesme, ty si spal neraz. Ale no. Videl som ťa. my sme to mali, noc. to boli jediné prednášky, ktoré sme mali v piatok do obeda, akože a bola to dvojhodinová prednáška. To je napríklad obrovská škoda, že tieto veci sa nikdy nenahrali. Karol si ich pamätá. No hej, ale hej, ale vezme si, že akože mať 50 hodín záznamu javorníka len ako audioknihu alebo ako audiodielo je prosto, by bolo mega. Musíme sa Karola zavolať. Áno, áno, musíme. No a čo sme vlastne celým týmto traktátom o Karolovi chceli povedať, že Karol má hrozne chytlavý smiech, alebo neviem, ako ho nazvať. A v rámci toho, že veľkým trendom na škole je, že sa vždycky herci predbiehali, kto vie lepšie sparodovať profesorov, tak Roman bol neskutočný talent zasmiať sa ako Karol. Áno, nepredvediem to, hovorím. Z úcty a z lásky k svojmu priateľovi Karolovi to nechám tak. Musíme si zavolať Musíte Karol, si ho zavolať a, zavolať ho sme... a dobre Ej. ho pobaviť. A musíte ho dobre zabaviť a budete to mať takto live, originál. Ja sa na to pripravím, ja, ja, sa, ja sa pripravím. To, sa, je, na to, to, na to je, Karol vezme mikrofón a odjebe strop svojim smiechom. <súdňujem> lebo... <súdňujem> dobre, že sme na Orave, čiže v Tá, počkaj, nepredpokladám, že Štefanové máte školu. Alebo wow, akože rasista, trošičku. Len za to, že sú bieli? Len za to, že sú bieli, tak nemajú právo na vzdelanie? Len, za len za to, že sú bieli orávsky chlapi, pozri, že to... pri ňom by Hitler masturboval, jak vyzerá. Len, len za to, že nás je iba 600? No 599, lebo ja som tu. Nie, nie, nie Odtedy tam... no, sa nikto nový nenarodil. Vieš čo? Nie, bola tam taká meštianska, taká meštianka takzvaná, kde bolo, že 1 až 4, ale tá sa už, tá už ma nechytila. To už je len taká nejaká škola prírody. My sme chodili do Tvrdošina na církevnú školu Štefana Šmalika. Základnú školu Štefana Šmálika. To bol Štefan Šmálik? To bol e, kniaz. Aha, pochádza so pochádzajú už odtiaľ. Ja a, nebol zo so mrzí ma to, nie, nie. Tohto velikána nám ukradlo tvrdošín. Tvrdošin. Hej, no, Tvrdošin. Jasný, mám strašnú chuť sa spýtať, kde je Tvrdošin, ale nejdem do toho ani nejdem vôbec. Lebo no však vedľa Štefanova na Doravu. povieš presne. Však okres Tvrdošin až dobre. Do dobre, je to takto, chlapci, vôjdeš na Oravu a ideš dolný Kubín, to je taký prvý checkpoint a druhý checkpoint je Tvrdošin, potom je Trstená. A potom to, A keď sa dáš na tak je to Námestovo. A medzi Tvrdošinom a Námestovom je vlastne táto slepá ulica, dlhá 4 kilometrová na spoločnosti. Ktorá... No práve, naopak. Tam nie, to nie, je, nie, áno. Z vychádza každá inovácia. A áno. talenty. E, to máte nové mikrofóny však. A, to čo myslíš, odkiaľ sú? Zo Štefanova. Tam to určite niekto vymyslel. Viac menej som si istý. I, I, sure, I'm, I'm sure. I'm, no. I'm sure. I'm, I'm absolutely sure. Absolutely, nie, absolutely sure. <laughs> Hej, vy sa aj aj líšicou papáte. No samozrejme, počúva, ja som teraz... Mám také plány, ale ešte sa neviem toho, lebo ja nie som veľmi taký progresív vec, akože čo sa týka týchto Instagramu, Instagramu a tak. Ale mám predpripravených takých pár, volám to, že oravský diktát, bude to mať um, taký podtitul, že píš, ako ti vravím. A tam sú také šajby o tom, ako ideš na, na zábavu, vieš, piatok večer, rifle oblečieš, reťazka na krku, fajne po skle poskáčeš, bohu, že je tako, vieš, že, dievku ideš bábiť, 2,3 v žile, potom ti dostaneš popa pulí, ľahneš na lavičku a kapeš do rána. No a takéto akože smiešnosti, lebo ja to stále baví. ja keď som prišiel na školu vlastne, tak mne trvalo rok, kým som sa zbavil prízvuku, veď ty si to aj niekedy zachytil sem tam, že prízvuk a to mekčenie, a my to naozaj máme akože extrémne, tak na mňa nasadil spomínaného Miša, majstro Huba, aby ma trošku akože cepoval, tak keď som mu zavolal, no Mišo, už som skončil, už som na Zochovej. A Mišo, že kde si? <laughs> na Zochovej. Ona, Roman, kde si? A ja, že, ve aha, na Zochovej, Miško. A on, výborný Roman, idem po teba. tak ma takto drtil celý rok, za čo som mu hrozne vďačný, lebo mi vlastne pomohol s tým. A teraz ja, keď prídem domov, tak to je úžasné, to je pastva pre uši. aj ja vrátiť Vrática. Vrátiť sa. Ale ten prvý rok bol taký, vieš čo, bol som cudzincom aj doma, aj tu. To, asi... tak býva. Hey, keď som prišiel domov, tak som už bol akože Bratislavák. Keď som prišiel sem, tak ja ty si zase bol doma, čo? <laughs> a to bolo také, vieš, a najlepšie boli tie výčitky, že no ale prečo tak, čo tak tvrdo hovoríš? Viem, veď ja sa snažím hovoriť tak, Vriem, ja tak, Vriem, ja tak, Vriem, ja tak Vriem, <laughs> Vriem, ten, stret, stred, ten normálny <laughs> stred. Povedať, akože, hey, ale normálne. Nás, no normálne, ako keby. No vedeli, ako normálne, tak, normálne hovoríš, ako tu pozri sa, ako ty v televízore, tí redaktori hovoria v televíznych novinách. tak, tak rozprávajú pekne ako my. Vrajem, no, je tam istá odchylka, ale neviem, či to počujete. Ja už sa snažím Ja už to trošku počujem. Ale toto je veľká pravda, toto je veľká pravda, že vlastne v Bratis, keď si dajme tomu aj východné, alebo aj... A ja som to mal, aj zo šťavnice vlastne kúsoček. Že v Bratislave ešte stále ľudia, že ty zaťahuješ a toto a doma povieš raz, že nerob. A všetci, tak, ale uznaj... to dáš na kryžovatke niekde dáš, že a prosím ťa, nehaj ma a celé mesto počuješ. Tak ale nerob, nehaj ma, to už. To je jasné, že počujú. a však nájo Onom... no jasné, to je kilometre vedľa ešte v Pukanci Na jeho. Na jeho. Na jeho. Na jeho. ako si sa ty stával k tomu vlastne drteniu jazykovému Na jeho. Na vlastne Na jeho. Na jeho. Na jeho. Na jeho. Na Na Stred? Krásny, čistý? Hej, šedý priemer. Volajme to krásny, čistý, ale môžeme to volať aj veľmi nudný prejav. Lebo je to najnudnejšie. Vieš, ono, ono to, to, ale podľa to, mňa je tá, dôležité. Tá naša herecka je, je v podstate úplne najnudnejšia a nemá žiadne tie krásne, drobné nuanci. Zvukom a liebnosť. Ktor, Ktorý sa... Vieš, akože mňa naozaj baví pozerať záhorak, jak sa baví z východňarov. Mňa to strašne baví, ale plne chápem, že je to nemožné, aby to bolo. Ale nebolo ti to kus ľúto? Uh, ľúto nie. Akože, ja som prišiel na školu ako taký fakt taký nepopísaný papier, takže všetko, čo odo mňa sa vyžadovalo, som sa snažil... No, nepopísaný papier. Mm. Kuba tak... <rý> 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 hovorí, no Romanko, musíme urobiť niečo s tým tvojim, je tak len vo Lenvo. A, ja a, ja, a, ja a ja mu hovorím, oj, to nebude problém, pán profesor. <rý> <laughs> Takže ja som cítil istú, ale nikdy som necítil nejakú, že kriúdu, už... že teraz niekto ma ide ako, že transformovať niečo mi ako keby trhať mm -hmm. z mojho vnútra. Nie. Okay. Niekto ma chcel naučiť a ukázať mi, čo je stred, aby som od toho mohol chodiť. A ja napríklad sa tým veľmi rád bavím. Ja mám veľmi rád prízvuky slovenské. Je, naše, to je, to, je, nádherné, presne. Záhoračtina, východňarčina, oravčina, južný prízvuk, keď, keď, je, akože, keď hovoria maďari z prízvuk. Ja to mám veľmi, veľmi rád, lebo to je také bohatstvo, ktoré treba prosto koncentrovať a nie sa toho zbavovať. Ale my ako ľudia, ktorý sme povinní akým spôsobom, akým si spôsobom nie z nejakú, nejaký druh kultúry alebo niečo, by sme mali byť e, tým stredom informovaní, lebo môžeš porušovať pravidlá, pokiaľ ich poznáš. Mm -hmm. A toto je pravidlo, ktoré by si mal poznať. To znamená, že ja, mal by som, my by sme mali vedieť hovoriť pekne, čisto, spisovne podľa nejakých teda abelových, kráľových pravidiel, aby sme potom mohli robiť tie odchylky. Ja milujem predstavenie, kde hrám ešte jedno, ktoré mi vnitre zostalo kde vlastne hráme takých chalanov z kúpeľou lúčky no a ja som si tam ako priniesol takéto levo a mám tam také chlapci konkurencie že také kvázi stand up minutky lebo máme akože kapelu a pred ňou vždycky je nejaký taký, vždycky, vždy je tam nejaký akože taký uhodné krátky, slovo. slovo. No a tam si vždy idem, typu, že na no čo, prestávka pre už uplynula, bola nejaká palenka, bola čo, nejaká napolitánka a ja chlapci pitralom tu cítim. Ne. A tak to vieš, alebo hovorím, že poď, ideme, že vy si myslíte, že hráme na, na, na plejbek, nie? No, vieš, a takéto akože... Eukalyptus. Ja, no. Eukalyptus. Ja, ja, mám veľmi rád to, že keď, to, keď to potom môžeš vlastne vybočiť na kilometr doľava, doprava a preto si myslím, že ten základ je potrebný. Takže nie, nemal som s tým nikdy problém, že by skôr naopak bol som vďačný, že ma niekto naučil niečo, od čoho som sa mohol odraziť a môžem sa odrážať ďalej. No a počkaj, Amen. A... ty si teda, ale nevštudoval strednú herecku, preto si ty prišiel ako nepopísaný papier. Kde si ty bol na strednej? Ty nie si konzervatorista? Nie. Ja oh, 17 oh. si zahral prvýkrát, si Počul s mamým ja som... Áno, ale chcel som to vypichnúť ešte raz. Akože. Ja aj prekvapenie, to prekvapenie, čo sme sa bavili pred podcastom. Oh. <laughs> Pozri, ak dobre ti to vide. Vídeš konzervatorista. <laughs> tak... ja som iba... Ja Fak ti to môžem to to napísať, robia. či to robíš dobre, ale <laughs> spraviť to neviem. Nie, ja som študoval, chlapci, autoelektroniku. Toto už niekto rozprával, že Frank. študoval. Ja. No to, to, to viem, že Frank... Frank, Frank muž, s ktorým žiješ posledných 20 rokov. Ja som študoval na spojenej škole v Nižnej. <laughs> zase, zase... <laughs> Čo sa zmehneš? A na okrese je Nižna? A ja je Mišna? <laughs> Uh, no višne Vyšné je, ale tam už sú potom... Vyšné je iba ako prívlastok. Ale, ale ja aj višne. Tvrdošin začína byť nový kežmarok v mojej hlave. Ináč memečka, pripravte sa. Ježi, ja, mám druhé tričko, čo mám nachystané na ďalšie hostia. Mám kežmarok, som si mohol dať na tohto. Ja začínam vážne pochybovať o existencii celého okresu Tvrdošin. A ja ťa tam môžem zobrať. Ja, to je tá otázka. Môžem. Keď sa bude dať. Tak ja tam som beriem. Kokos, zrazu ale naš, je to vyložím na trojičnom námestí pri, pri kostole, a uvidíš. Nie, nie, nie. Aké pôjdeme, to mesto. pôjdeme na Štefana do Štefanova oslaviť dedin. oh, Meniny dediny. Na predstavenie vás zoberiem, chlapci, to je mega, to. Výjde, vieš, vyjde herečka, ticho, napätie a povie. Ale kde ste, som tu sama? A máš <laughs> o, o zábavu postarané. Počúvaj, to je tak krásne, to je tak čisté. Ja tam tak rád chodím na tie predstavenia, lebo to je, to je úplne prosto... Vieš, že ty, ak sme takí z z z zdementnení trošku tým, že všetko je také profi, profi, profi a že sa pohybuješ v tom prostredí, čo je super, ale potom si spravíš taký vlastne výlet do minulosti skrz to predstavenie a je to, to je tak dušu pohládzajúce. Je to čisté, robia to tí ochotníci pre zábavu. Áno. To, keď už máš keď už sa to stane tvojim povolaním a hmm. živí ťa to, chleba ti to dáva, tak sa trošku tej... Vieš čo, hej, ale stále, stále, mám, sa, no? stále mám zábavu z toho. Stále no, mám jasné, to vždy, to, je... musí ťa to baviť. Ja som sa tak asi nejako dobre nastavil niekde dávno. A či také, či také, prosto vždy dobré. Ale k tej škole ešte ti len nižnej, poviem, hej, no. že v tej nižnej, tak to bola stredná škola, kde som vlastne študoval niečo, čo ma vôbec ne, nezaujímalo, ale zistil som to až po roku. Kde to som ako že, v tom prvom ročníku som tak akože prišiel, nabehol bolo nás tam 30, či 28 chlapcov bolo v triede. A... Žiadne devča? To bol, to bol prvý šok. auto elektromechanické Mechanické dievča? dievča, žiadne. Nie, nie, nie. Oni sa len vozia s tými chlapcami. Ja neštudujú to. To je genderovo veľmi ne-, ne nevyrovnané. Áno, ale bola tam aj technicko-administratívna pracovníčka, taký odbor a tam boli iba dievčatá. Áno, to sme mali aj my na strednej. Tak teraz je my to centrovo ich... úplne v poradku. My sme ich volali sekretárky a mali dvoch chlapov v ročníku. Ale my pokračuj, nás. Nemôžeš povedať, že mali triedu sekretárov a že tam nebol chalop. Zavol nás, YouTube zakáže zavolať. Je Počúvaj, no Pietru to bolo... Chová. Nemôžeš, čo si sa zblásne tak tam, tam, som vlastne prišiel a prvý, prvý ročník som akoby tak absolvoval akože tak, tak naozaj nadpriemer a potom som si uvedomil, že mne, je vlastne úplne jedno, čo sa deje, keď stlačím za strčku. Mne je vlastne úplne jedno, ako sa čo spája, aby Jej. svietilo svetlo. Mne to bolo... Ale naozaj, tak som začal tú školu trošku vnímať inak, ale našťastie som mal taký support, lebo ja som od 8 rokov hral na akordeóne. Teda dot, no, teraz už, za Zatresk? No, čo bolo si, to, bolo to za <laughs> čo si rodine spravil? To, vieš, čo som, moja, moja mamina sa raz dohodla so svojím jedným kamarátom, ktorý bol vo folklórnom súbore a bol učiteľom na Zúške a povedala mu, že keď raz bude mať deti, tak mi ich naučíš hrať na akordeóne. Slovo dalo slovo, to dieťa prišlo a bol som to ja, ktorý to schytal, že v 8 rokoch som leak prišiel... Vo dali mi tak vo Víčerovi. Zákon a, ale mal A, a ona o 7 rokov neskôr... to mi doma ale maminka bola rada a ona, Romanko, idem žehliť. A ja že, dobre. A už som bral harmoniku na kolena a musel som hrať. A vlastne, takže ja som tú stredoškolu trošku preplával ako cesta na akordeon, lebo to boli rôzne súťaže, takže e, také rôzne akože, koncerty a tak. A tí učiteľia to tak nejak akože, občas aj tolerovali a toto, hento. A ja som si vybral iba predmety, ktoré ma bavili a tým som sa venoval a ostatne som tak nejak akože splňal. Mm -hmm. No a jedným z tých predmetov, ktoré ma mimoriadne bavili a doteraz ako keby tá láska k ním pretrváva, sú vlastne slovenský jazyk a literatúra. A tam bol učiteľ, ktorý učil vlastne aj mňa, aj mňa Ondríka, ktorý tiež chodil na tú istú školu na rezbárstvo umelecké. A tento učiteľ vlastne nám ako keby ukázal ten svet toho, toho pekného, toho slova, mm -hmm. tej jazykovej štruktúry, tej, tej, tej literatúry, toho celého ako keby. No a tam niekde sa podľa mňa začala tvoriť taká tá možno láska k tomu, čo ma neskôr priviedlo k myšlienke, že idem na Všemovu, ale s púšťačom. Prepačte, že hovorím bez otázok, ale spúšťačom... Je to veľmi dobre, je to veľmi dobre. Je to priamo to... skoč na vec. Je ešte, je ešte ránko, my sa rozbiehame. A, a... vlastne takým úplne, že mega spúšťačom toho, keď som si povedal, že idem na vysokú, chcem ísť na herectvo, čo som nevedel, to vám poviem potom, bez otázky, tak bolo predstavenie v Nitre, keď som bol na Adamovi Šangalovi a tam som videl tento muzikál. Muzikál, ten, čo robil Bednarik. A Minio tam hral už, on bol vtedy už hercom toho divadla a ja som to videl a vtedy, vtedy to niečo zahorelo. A o tri roky, to som bol prvák na strednej. A o tri roky neskôr, keď prišla otázka, či chcem pokračovať niekde v štúdiu, tak bolo, že literatúra, deepis a akordeón, ak by bola taká kombinácia. Mm. E, alebo teda, a vrajme, že bol som v divadle pred tromi rokmi teda na tom onom a tam mám pocit, že sa mi, niečo, že sa mi to veľmi nejak, ne, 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 nejak ma to prenasleduje tu niekde vzadu. A tak sa spýtali, že či na Všomovu a ja, že čo je Všomovu. No, že tam sa dá študovať e, akože umenie he, a že či herectvo alebo režie a ja hovorím, že no tak asi herectvo a že to sa dá študovať na vysokej škole a oni, že áno, že v Bratislave a ja, že to fakt existuje škola, vysoká škola kde sa učia akože herci za hercov. Že áno, ja neverím. Chlapec, zore, so Počúvať, tak no som teda poslal na tajňaša prihlášku, prišli mi teda ten štol z tých textov a ja som sa... Po, e, poctivo som ich čítal, snažil som sa nájsť tú literatúru, lebo bolo, Miňo mi vtedy povedal, keď som sa s ním raz stretol, že je dobré, keď si človek načíta akoby tú tému. Aby, celé, aby nie si len ve, ten monolog, ktorý sa vedel, o čom on to On bol taká tvoja spojka vlastne do toho sveta, hej? On už bol vlastne na vašom prijatý? On bol. Nie, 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 on už bol divadlom, už hral, e, on... e, hercom divadla Andrea Bagara. A on má vašom Miňo? Milan Ondrik? Áno, aj maturitu. Hej, Toto musíme, musíme povedať, že Toto musíme povedať, že Podmienkou prijatia na Všomovu nie je Ukončená stredná škola Fak? No keď urobíš talentovky, tak ťa vezmu, no? Nie, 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 nie Musíš mať, musíš, musíš mať. mať musíš, talentovky mať? Kámo, vo... musíš talentovky. lebo ja som mal talentovky A príjmačky na Všomovu skôr tam, také Ako niečo, maturitu nemusíš. a tým nás strašili Že áno, bol som už áno. prijatý na Všomovu A profáci boli, že Á, že už si prijatý na výšku, tak to aby si z Kamarát, a my iba, že, si robíš so mňa. Mne to, mňa to trošku zachránilo, lebo áno, prímačky boli vo februári, ale podmienkou prijatia na vysokú školu bolo ukončené stredoškolské štúdium maturitnou skúškou. Aj, aj. A ja som sedel teda za tým zeleným, pred tým zeleným stolom a mal som tú skúšku z Nemčiny. Ostatne som akože dal v pohode, že to má tak nejak toto. Ale tú Nemčinu som si nebol celkom istý, lebo ja som sa naučil po 22. otázku. Samozrejme, zákon schválnosti. Vytahol som si 23. A to bolo, že Spolková republika Nemecka. Kámo, ja som v tom čase netušil ani kto je u nás Však premiér, prezident tak oné, a tieto veci. U veci. Áno, ale oni nechceli históriu. Oni chceli aktuálny stav Vakrát nemeckej Fruit politiky. Fly. A počúvaj, a tam ma vtedy zachránila učiteľka vtedajšia, lebo som prišiel k tej mape, teraz, že no tak hlavné mesto Hauptstadt a, a teraz som tam koktal, kámo, že, že čo ti prášiš, ja mám hovoriť o Nemecku čokoľvek, akože dajte mi ktorúkoľvek inú tému, ale o Nemecku ako takom. Tak som prišiel rukou, som ukázal, že no tak hlavné mesto je kámo, šupol som to na Taliansko. Ona <laughs> mi len odstala, že doprava, doprava. E, toto. Tak som to akože ukázal. A to je zároveň akože maturita je z geografie? je to... Je to, akože to, je, to, je, je, to je príliš veľa. To je, je to, príliš veľa. Mne to prišlo nefér už vtedy. Nefér. Áno, vnútorne som bojoval, ale bojoval som po nemecky. A teraz... To znamená, že si obsadil Polsko. Čiže na štvorku. <laughs> obsadil som, obsadil som pol oravy svojim nevom. A teraz som si sadol a videli, že už není kudy kam. Tak tá učiteľka na toho na toho, čo tam predsedal tej komisii, povedala, že, že túto Roman, tiež po nemecky to som vyrozumel, že túto Roman bol prijatý na Vysokú školu muzických umení. A on sa toho chytil, začal sa ma pýtať a ja som povedal, že áno, že herectvo a to, a že, a ona ešte tak do neho drkla, že na akordeóne hrá, lebo som za ja. sebou mal nejaké tie plesy odmoderované, odohraté a tak, tie školské. Zase čo akordeón zachránil. Zase ma zachránil akordeón a on že, áno, a teraz začal, že ja som bol v mladosti mal, ja som mal kapelu, kde som hral na akordeóne, tak, Takže sme, tak živote. sme kecali 20 minút po nemecky o umení, o akordeóne, o hudbe a ja a môj spolužiak, ktorý po nemecky vedel, sme dostali trojku a ostatní dostali akože štvorku s tým, že choďte už do prdele, nechceme vás tu v živote vidieť. Tak to bolo strašne... <laughs> e, že o nemecku to... nevieš nič, ale po nemecky na akordeóne. To je jedinýkrát v histórii vesmíru a galaxie a sveta, Kedy sa niekomu naozaj vyplatilo študovať akordeón. Ale vieš čo? Ja, ale čo, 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 ja nedám dopustiť na akordeón. To je moja celoživotná láska. Od Samo... 8 rokov ma to sprevádza. A susedia? <laughs> Bývali sme, máme dom, takže... takže... Dobre, Samotrenka mi raz povedal, že gentleman je človek, ktorý vie hrať na akordeón. Ale nerobiť. Áno áno, áno, áno. Mal by som mu niekedy zahrať. Niekedy. Na, napraviť reputáciu tohto úžasného, úžasného nástroja. Ale to môže byť. Toto to, to, to je veľká vec, že hej, my, my si pamätáme akordeón ako v podstate len hlučnú vec v rukách áno, áno. opitého strika alebo niečo No baľomné, a to, ako bol, že... to bol ten problém, tá, táto tradícia, lebo... Bola... Bol profesionálny akordeón je... No... Bola akákoľvek oslava rodina a teraz, že Románko, poď zahrať čo? No, že nám podzahrať. A teraz ja som prišiel šupol som 12 stranového Vivaldyho, čo už hrali ľudia na konzervatóriu. Naša, tak som, nie, však som, som, a presne som zahral, <laughs> vieš teraz toto, vieš, vieš, má to tie svoje také eskalády toho, tej zvučnosti, aj, to, aj tej techniky a tak ďalej. A teraz také ticho, na ja ľudovku, nevieš? tak som sklopil zrak, zahral som na Orave dobre a všetci boli spokojní. No. Že Roman za on zase bude tie bratislavské <laughs> nie, to ešte S nemohol... Bratislavou nič spoločné, to... ja hovorím o svojom živote do 18. roku. uh, Počíta, ale tebe sa, ty, vlastne ty si neštudoval herectvo, nemal si žiaden Talent. základ nejakého mentora, ktorý by ťa učil iba ten ochotnícky krúžok a ty si sa takto bujakača na prvú dostal na vošumu U. Áno. Však. Áno. <laughs> Teraz to tak môže povedať. Áno. Hey, ale, ale, viem, čo nie, za tým. Akože... Ale není to aj tak, že takých dosť ľúbia. Oni dosť ľúbia de deti, ktoré dojdú a nie sú proste, hej, nie, nie sú, sú domrdané z konzervatória a nemyslia si v 18, že už sú hotový herec a majú to pre, tú prezentáciu, čo... To je napríklad halus. Na konzervatóriu celé 4 roky do teba húčia, ako byť confident a sebaistý a toto všetko. Mm -hmm. A prídeš na vrchol na primačky a tam všetci, že... že my... Vieš, oh, že ešte oh, oh. nie si. Na, na, na konzerve týždeň dozadu ti hovoria, že chod tam, buď confident, si už herec, už si to študoval, vieš to. A na prímačkach na väčšom ti povedia, že nie, nie si herec, preto si tu, aby si to študoval. A tie ako maledecko hovoríš, that's not compute. Neviem, čo mám. Ja si pamätám, vlastne pred príjmačkami bola taká možnosť ísť do Bratislavy, to bol môj prvý výlet teda za týmto účelom, že som išiel do Bratislavy na také, neviem ako sa to volalo, bola to taká akoby predpríprava na tie príjmacie skúšky. Ano. Trvalo to asi 4 hodiny, prišiel tam aj Huba, aj Kronerov a tak to boli ľudia, ktorých som zrazu videl naživo, bol som úplne že kde ja to som, po chodbe sem tam niekto prešiel. A to si pred týždeň si... objavil vo šumou. A to som vedel, <laughs> áno, dva mesiace dozadu, že existuje tá škola. Tak som... A teda, a Huba tam povedal jednu brutálnu matematiku, ktorá žiaľ, alebo chvála Bohu, funguje a povedal, pozrite sa, príde vás sem o tie 2-3 týždne, kedy príde vás sem asi 350, zoberieme vás tak 15, skončíte 10 a robiť to budete dvaja tak si mm -hmm. rozmyslíte, či teda tie peniažky svojich rodičov použijete na tie príjmacie skúšky, či to teda za to stojí. Ja vlastne tie sú zdarma, ale to, to sedenie tam bolo nejak spoplatnené. Tak nám to takto akože predostrel. No tak a ja som prišiel na tie príjmačky a nebudem hovoriť o tých svojich, ale preskočím, keď som potom chodieval ako ten študent na tie príjmačky, lebo to sa dá chodiť. pozrieť A ja som vtedy začínal, rok po roku som čoraz viac chápal, že čím to je, že niekoho prosto vezmu a niekoho nie. Ja si pamätám študenta, nemenovaného, ktorý sedel na chodbe, tam dolu pri tých minus 1,5, oh. E, na svoradke už, a sedel tam a čítal knihu. A ja som šiel okolo neho, nevidel som ani aký, akú má farbu oči, ani som nevidel, aký je vysoký, ani som ho nepočul rozprávať. A šiel som okolo neho, pozrel som sa na neho a povedal som si, tohto vezmu. A týchto typov som mal asi, že 7 z 10 správne, keď som videl mm. tie príjimačky. A ale nevieš prečo. Vieš len, že niečo chceš, že niečo od neho chceš, že niečo ti môže dať, ako keby, mm -hmm. ale že seba. A to je presne to, podľa mňa, kde sa míli asi, alebo míli, tak to ja neopovažujem sa to hodnotiť, ale kde sa možno nestretáva tá výuka zo strednej školy tohto druhu s tou vysokou, že na tej strednej škole hereckej teda konzervatóriu sa asi učí, ako máš hrať ako byť hercom v istých situáciách, ako byť hercom. Ale na tej vysokej škole podľa mňa sa učí to, ako byť človekom, ktorý môže ponúknuť sám seba pre potreby dramatického e, charakteru. No Takže hej, to je asi ten zásadný rozdiel. Je, je a plus akože neviem prečo, ale aj dosť veľakrát e, je ako keby tá intencia, že ako herec máš byť taký a taký, máš byť taký a taký, presne ako hovoríš a potom ty prídeš na príjmačke a oni, dobre, ale aký si ty naozaj. No, no kto si ty? A ty ako decko si, že ja neviem, ale hral som toho, a hral som toho, a no. hral som toho, a no, ako ja. herec som zodpovedný, vždy viem texty, vždy toto, a, a viem toto. A oni sú dobre, ale ty si kto? A ty baš, Teraz som vám povedal. Viem. No, to je, to, že... to, je mega proste toto. Ja, Lebo... ja som bol na babkarine, čiže u nás to bolo iné. Dobre, to vystrihneme. To, to, to chcem to, povedať. Na že... nečastie, ale, ale toto je halú, že my sme sa tiež vlastne sme sa chodili pozerať na prímačky potom ročníkov a ja som toto nevedel u, u generál populácie, iba u devčat. Keď prišla baba na prímačky, tak ako keby vždy to bolo, že tak svietila, tu vezmu určite, tu vezmu. Tu vezmu, že proste boli ľudia, ľudia a potom bola baba. Ale u chalanov som to nikdy nevedel. Aj chalani svietia. Tiež, tiež, Koko zalečak s týmto skillom ja by som uzatváral stávky. Ináč, hej, prečo sa negamblovalo? Keď sedem z desiatich, vieš uhádnuť, tak prvé, čo by bolo, by som stal pred tými dverami takže, táto baba, 8 ku 1 kurs, kto dáš? A škoda, že už tam nie sme. To by mu robilo sebavedomie. Keď ideš dnu, na mačky a chleb, 2 k 1, že vypadne. Čo? No ja ste dám liter. Áno, a teraz by si preveril vlastne aj tú súčasť toho talentu to ustať. Bo teď tiež musíš mať... Že, že, sa živá reč miesto mŕtve. Out! vonku iba. Daj sem tú dvacku. Jak vychádza z miestnosti, tak vidí ľudia, jak sa kešujú medzi sebou. Alebo že by si to nevedel, ty ako absolve, že by si to ako ten uchádzač nevedel a vždy, keď vidíš vonku spotený červený a vidíš tam furt tých ľudí, ak tam s tými prachy a si boja, že wow, že tí herci, vieš, alebo, že, že, tam tie prachy sa točia toto. a oni ťa zoberú a zistíš, že to je vlastne iba stávka. Herce. Žije <Sýkajú> sa <Sýkajú> na vysokej nohe. No dobre, ale jak, tak, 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 jak sa ti podarilo urobiť prímačky na prvý pokus? Však... Povedz, či len si... Dobre, ja to dobre. teda prezradím. <Sýkajú> bolo to takto. Si... Nie, tak prišiel, tak oni sú trojkolové tie príjimačky. Oni v každom kole sa preverí istá časť tvojho talentu alebo istý, istý druh tvojho talentu. A bolo teda prvé kolo, kde sme dnu vchádzali po piatich. A... To je škoda, ako sa mi... ja iba po štyroch. <laughs> vieš, vieš si spopiatne, musíš strašne panvu dať nízko. <laughs> áno, a musíš sa vyzliecť. A išli sme teda tak po piatich a ja som si donesol aj spomínaný akordeón, reku, že budem sa doprevádzať pri pesničke. <laughs> to nemyslíš vážne. <laughs> <áno. laughs> donesol som si ho, býval Dzieci, som u svojho. Sa hey, na akordeón. prvýkrát sa krát, čo komisia naozaj olutovala otázku, a kto ste naozaj vy? <laughs> Roland, <laughs> Od my a prišiel som tam, lebo ten, ten, spev mal by, ten spev mal byť preverený v druhom kole. Áno. Vtedy po mojom, v druhom kole. Takže som prišiel na tie, na, do toho prvého kola a nechal som si teda, kde som býval u svojho birmovného, tu v Bratislave, tam som si ten akordeon nechal, že dneska mi ho netreba, že zajtra. Tak som prišiel, vošli sme piati, ja a štyri dievčatá. Zuzka Kronerová hovorí, no priatelia, tak aby sme sa trošku vzdušnili, aby sme sa trošku nadýchli, trošku stratili tú trému, tak si tak zaspievame. No i ja som sa tak prestrašil, zvihol som ruku a hovorím, že prepáčte, že ja som si donesol harmoniku, teda akordeón, lebo som sa chcel doprevádzať akože pri tom speve, ale to malo byť až v druhom kole, tak neviem, že, či takto akože mám. Oh. A, on, a, oni všetci tak spozornili, že, že, čo to rozpráva a potom, že ako to rozpráva. A hovorí Zuzka, že nie, nie, to je v poriadku, dáme si to len tak, aby sme sa trošku rozdýchali. Kámo, bol som piaty v tom, piati v tom rade. Išla prvá, druhá, tretia, štvrtá týždeň. Predtým boli všetky štyri v Brne na muzikálovom hercovi. Takže si vieš predstaviť, Do že pit. tak, jak by tí pri tom keši no. išli k zemi, tak ja som bol čoraz menší, keď oni začali spievať tam takú áriu. Tá takú... To je presne to, že na chvíľku sa rozospievame. Dobre, prvá a hneď... Keep... Oh, keep... No toto no, to, to, to bolo, toto to, to, to bolo. Ja som myslel, že ideme máme mi dobre, okay, dobre. Ja som slovec, sa pozeral, slovec. že kde je ten DJ, že kto to tu púšťa, ty vole, že čo to je za, a teraz dete, te kráľovnou som ja. A teraz držala ten tón, koko kokovzášky mne otvorili okno, čo je brutál. A potom som šiel teda ja, som sa tak postavil a spustil som, začal som si brutálne vysoko, lebo som sa nemal od čoho odpichnúť, keďže som nemal akordeón so sebou a začal som, že zabili Janička na dolíne. A teraz ma nechali spievať 8 slôch kámo. 8 slôch, pretože ten príbeh bol jednak vtipný. Oni sa tam chlamali za tým stolom. Lebo jednak samé le, le, dete, ne, le, na tretiu. A do toho príbeh, ako niekoho zabili a po každej oravskej dedine chodili a zháňali vercajk, aby mohli toho urobiť truhlu a šupnúť hodojami. Strašná sranda. Tak takto vlastne bolo moje prvé kolo, z ktorého som postúpil. A 4 baby. A 4 baby nepostúpili a už nie sú kráľovnou. A tak som postupil do toho druhého a tam vlastne bola previerka a pani Lindnerová prišla oh. a to bolo super. aj že, no poď. ča, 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 ča. zopakuj no dobre, skús niečo iné skús čo je zvláštne, lebo ja som mal rytmus ale iba keď som hral, ale v sám sebe som ho ako keby až po, po rokoch som ho ako keby tieto veci akože si Linterova dožičil ale pani bola veľmi špeciálna, lebo ona, ona, ona mala v, absolútne vlastné mierky, mm -hmm. to bolo, že napríklad vieš, ja napríklad som hrával na bongo a tak, ja som tiež mega rytmický a ešte Danko Fischer bol hudobník a tak a my keď sme prišli, tak ona, že urob a my iba, a ono, zle! <laughs> <laughs> a my baš, čo? A my baš, domde kávaš, a vašo urob to mám domde. No, vidíte? A my baš, čo sa de? Čo, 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 čo sa tu deje? Čo, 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 čo? A normálne, ona takto, ja som si viac menej istý, že pani Lindnerová polku času, len nás trollovala, aby ona mala nejakú zábavu. Na milión percent. A hlavne nás chalanov. Som si na... Kámo, to vieš. Poznal si tie hodiny potom. Jasné, to sú to bolo, šajby. To dvaja ľudia Kule. urobili to isté a ona prišla a len tak zrieti proste Zle? Dobre! Len aby bola nejaká halus proste. O, to bolo tak ano, ano ale ona... tak ale však ona je žena plná energie, ona potrebuje ju no stále to niekde druhá vypucovať. ona, ona takto presne nieko zničila, že, že prišla, že neviem, či to nebol Lucky Doza, alebo niekto. A, došla a došla, že urob to, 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 to. A Luka, že to, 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 On, zle, ešte raz. To, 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 to. A vždy mu to menila. A, tak ho dojebala, že normálne doza na konci hodiny takto proste sedel, tepláky si šúhal. A, a, a bubeník. A bubeník, a to je presne... <laughs> to je, to je presne to. Oh, bože, pani Lintnerové. No. Tu by sme, jo, tu sa tu nemôžeme zavolať, ja sa, sa doteraz bojím. <laughs> Čo je, ja si do... Ej, je je, akože Áno, áno, ale obrovský rešpekt proste to je. Hej, ale ona ten rešpekt má preto, lebo ho má, ale vie byť aj strašne friendly. To isté aj, aj docent e, letena je taký istý, že pôsobí tým dojmom, ktorý musí zo svojej nejakej pozície, ale vlastne potom, keď sa s ním stretneš pri práci už ako v divadle, tak je to človek, ktorý je ochotný s tebou stráviť dve hodiny extra na tej tanečnej sále, aby ťa naučil tie veci, keď to je nejaká časovete alebo je to nejaké náročnejšie. akože v tomto on je brutálny. Toto, toto je veľká vec pri veľmi veľa pedagógoch, že vlastne oni, keď boli na škole, tak sa správali inač, ako keď sme sa potom stretli v robote. Že, alebo alebo keď, mm -hmm. keď si s nimi pracoval, tak zrazu to bolo niečo A stačilo, že len mimo školsky, že len pani Lindnerová, keď sme mali hodiny presne, tak bola akože tiež bola kamarádska všetko toto, ale najviac friendly bola, keď sme si ju zavolali vypomáhať na katedru len do predstavenia, že viete nám tu pomôcť. No tak čo treba detičky tu. A vtedy normálne je, že Nebol som, že ty potkán zle, bol to, že ty moje teliatko, urob to, no, bo, bola oveľa milšia, ako keď v ten istý deň sme večer mali potom s hercami rytmiku, alebo pohyb, alebo niečo a už zase bolo. Ty čo robíš tam? A už proste uh -huh. iba blakoty. To asi bolo z pozície tej zodpovednosti, vieš, lebo tak tiež oni musia, ako keby, no musia, vykazujú isté výsledky a chcú vlastne v tých ľuďoch odhaliť to, to čo ako keby v nich ne nejak je, no takže za to. Za to som akože ja veľmi vďačný každému jednému z tých učiteľov, že boli boli aj prísni, ale zároveň si videl, že to nie je tá prísnosť, ktorá akože, že si eh, jak sa to slušne povie, no neslušne sa povie honcuje si ego ale že, že si dokazuje niečo na tom, ako že študentovi, ale že to bola taká tá až niekedy až taká rodičovská prísnosť, že mm -hmm. chcem ťa nasmerovať, prosto viem, že, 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 máš, že máš šancu, Normálne áno, celý že čas. Máš možnosť to urobiť lepšie, tak buďme takí dobrí a spoločne k tomu lepšiemu príďme. A urobíme to aj takto, keď treba, aj prísne. A podľa hm. mňa to musíš, pokiaľ učíš herectvo a všetky takéto pohyby a veľmi tieto subjektívne veci, ktoré nevieš dať do tabulky a ohodnotiť, tak musíš dosť veľa z času z vyučovania proste hrať tieto mentálne hry. Lebo ano. to je to, to je to, musíš odhadovať každého, tento sa zlomí, keď budem bliekať a je to zbytočné. Tento, keď budem na neho bliakať, tak ho to posunie. Tak proste, to je to. Čiže v druhom kole Lindnerová. Áno, Lindnerová a, a bol tam, a bol tam, a bol tam ešte, tam bolo pani, pani Záborská, ktorá učila vlastne reč. A ja som... E... <laughs> to sa čudujem, že si postúpil v tom počúvaj, áno, ja tiež. A ona, a ona že, bola rovnaká, jak pani Linterová. A ja som, ja som prečítal, nejak, alebo povedal som nejaký ten text, prečítal a ona potom, že uh, Roman, veď vy vôbec neartikulujete. Ja hovorím, Fakt, toto je problém. A ja hovorím, že áno, no prepáčte, ja som si myslel, že to treba len na javisku. A ja som mal úplne, že ona vravila, že mám mŕtvu hornú peru. Na jednej z hodín mi povedala, že Roman, ja prejdem pol púšte za jeden pohyb vašej hornej pery. <laughs> toto mi povedala vieš akže ona bola tiež úžasná v tomto alebo keď som čítal text už na tých hodinách keď som bol na škole a ja čítal som že no bolo niečo aj a ja že boli sme sa ližovať moji dvaja spolužiaci mm. vybuchli, tak ich vyhodila za dvere. Povedal, že nebudete sa mu smiať. Že, že, prosto, že to je niečo, čo treba napraviť. Nie napraviť, čo treba ukázať, ako to má byť presne to, čo som už spomínal. Že nebudete sa mu smiať. Že, že, bola veľmi taká, hovorím taký až niekedy rodičovský prístup som cítil z každého toho pedagóga. Ja z nej úplne. No, a mňa on... vyhodila z prvých troch hodín. Mňa vyhodila. A to ti urobí len dobrý učiteľ. Ja, lebo som došiel len dobrý. Mm -hmm. bon. Dobre, na druhú hodinu. Dobrý deň! Pom. A potom normálne už fakt to bol druhý týždeň, pýtam sa spolužiačok, babi, čo, do... čo robím zle? A my ti nemôžeme ti povedať. Nemôžeme ti Čo, čo pre Na tretí krát som prešiel, hovorím, dobrý deň. A ah, Jakub, sadnite sa. Prídiš. Mentálna hra, učila ťa jo, vlastne. takto sa chodí na moje hodiny. Ano. Ja ano. mám, ja mám úplne urity tvoje. Dobrý, a, a čo dneska srandujeme? Nie. Príde, dobrý deň, sadni si. A čakaj. Hmm. <laughs> takže to bolo druhé kolo ona bola, Aha, no. ona bola Posielajte Romanovi sms na 9938 <laughs> A tretie kolo A tretie kolo vlastne To už bolo veľké prekvapenie Lebo ja som sa zbalil na jeden deň Do Bratislavy a strávil som tri Tretie kolo vlastne už boli dialógy. Boli sme vtedy e, sa používala Astorka e, Divadlo Astorka Takže som bol na javisku v Astorke a tam nás už bolo 30, dali nás do tých dvojíc, takže som vedel, že každý druhý pôjde lebo podľa hubovej matematiky 15, Áno. tak som vedel, že každý druhý zrejme pôjde. No a... Čiže tvoje úloho bolo prešťať toho herca, ktorý bol s tebou na javisku. Áno, áno. To, Zničiť, jo, to tý, sa tak je... nemali to... ste chalan baba? Mali sme chalan baba, no. hej. Ale tak nepovie prešťať herečku. <laughs> áno, áno, dobre. Nie, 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 musíš prešťať toho chalana, ktorý bol pre tebou a <laughs> po áno. tebe. Mm? Áno, vlastne. Baba ti nerobí no. Takže to bolo tretie kolo. No a to ako som... Ale druhé kolo ešte bolo výborné v tom, lebo tam boli aj tie herecké dialógy, že akože už keď z toho prvá... prvého kola že akože odišli tí, že dobre, že môžu byť, tak v tom druhom už boli, to už boli tiež dialógy. Kámo, a tam to bola sranda, lebo ja som tam prišiel, mal som dialog so svojím, bol môjim spolužiakom potom chvíľu, ono lišiel Janko Smolka a robili sme dialog Rómeo a Vavrinec. A teraz akože bola, vieš mnich. tam... Mních. Áno. Kto je Vavrinec? Bolo ma Juli. Ty sa pýtaš. <suklňujem> Ale hej, hej, dobre, veď už som na to prišiel. Vavrinec <suklňujem> je mních. Áno, je to on. Ten, vieš, vieš podľa čoho to vieš že má hore vyho vyholenú hlavu. No. A zmýva nám túto chodbu. Keď nemáš že sestra. A prišiel som do tej miestnosti na tej zochovej a teraz otvoril som dvere, teraz ticho. To bolo to, že Romeo hľadá, Vavrinec eh, hľadá Rómea, že kde si. Uh -huh. Teraz som vošiel, eh, pozeral som sa, akože hral, no, pozeral som, pozeral som sa po miestnosti, že kde by asi tak mohol byť, som ho tak hľadal, vieš, za záve som toto, hento. A teraz nikde nikto. A ja, že Romeo, Romeo, viles Komplikácie si ťa asi obľúbili. <rý> Takáto reakcia z toho auditoria, ktoré tam bolo. Ja som skončil, nevedel som, prečo sa zase smejú. A tak takto vlastne bolo moje druhé kolo. Týmto poznačené Mateš Ale aspoň si ho na, aspoň si našiel, ne, lebo však smiel sa, sa za čiže si zrazu vedel, kde Romeo. Áno, ale to je, je výborné, že režina, režina, režiny vstup do toho by mohol byť presne tento, že sa začne smiať, ne, Romeo. <laughs> to, to čo je? Keď tak, nevieráš, pripoj sa. Vteda, vtedajší tí, čo nás akože sprevádzali, čo boli oročných starší, ako Mateš a Ďuro Ďuriš, Majovýskup, tak, tak veľmi, veľmi na to, čím som teraz prezadil, že tu nesedí Mateš že veľmi na to, oni sa na to veľmi dlho a doteraz zabávajú, keď sa na to spomenieme, že teda, že Romeo vylez, komplikácie si ťa asi obľúbili, bol, bol teda highlight no, a už aj ja viem prečo, lebo potom keď som chodil na tie príjimačky a videl som, keď tam prišiel taký ten chlap, Mišo koleda, keď prišiel na, Jesus. vieš, pro dvojmetrový chlapisko teraz prišiel a že no ale tu som ešte nebol, vieš a teraz toto akože dá, no ja musím ísť, lebo už je čas. A teraz to akože dá tak, tak suveréne, vieš, tým, tým, tým Janošikovským oným. A teraz tomto to je. A to je tak, tak odzbrojujúce vlastne. Maťo Madej takto sedával, keď sme boli niekde v kaviarniach po, po, po obediach a tak, ja som rozprával tieto zážitky z detstva, také rôzne. A on tak sedel, sedel a hovorí, bože, ja by som ho počúval celé hodiny. <laughs> s takým zasneným pohľadom. Tak to je. No a v treťom kole ťa teda už zobrali na šum... V treťom kole som urobil teda jeden dialog, potom sme ho ešte raz opakovali a potom som išiel domov a čakal som tri dni. A išiel som, to myslím, že to bol v pondelok, v útorok som išiel do školy ráno, v stredu som išiel do školy ráno a vo štvrtok som ráno tiež išiel do školy, zahvízdal som na pizza, čo je môj sused, kamarát od detstva a som za zahvízdal som, že ideme na autobus a on teraz prišiel a hovorí, Mozart, no asi ja sa ani nepochválil, že ťa na školu zobrali. A ja, že čo? a on chodil vtedy, on chodil na gymnázium, takže mal prístup akoby do internetovej miestnosti, čo nám bolo sprístupnené raz za týždeň. Tak on teda akože to, a vraj, že no som si pozeral, že toto výsledky, no a si tam. A vraj, že kde tam? No že na, na až to fakt? Aha, tak som prišiel rýchlo na strednú, do Nižnej. tam som utekal za svojim triednym, ktorý mal kľúče od tej IT miestnosti. <laughs> IT miestnosti. <laughs> A, a som ho povedal, že či, že, že či by som si mohol pozrieť internet, tak som si to zapol a naozaj som sa tam našiel a na druhý deň mi prišiel list. Lenže ja som bol tak... Ne, ja, to, to bolo... Neviem, či ste to mali aj vy, ale ja som bol taký konsternovaný z toho, že ma prijali na tú školu, že som tomu nechcel uveriť a povedal som, že ja tomu neverím. Kým tam neprídem, kým ma tá Danišková <laughs> neuvidí... <laughs> je tiež postavička. Gitka, kým ma neuvidí, kým mi to neoštempluje a nepovie, dobrý deň, Roman, vítajte, teda áno, ste študentom tejto školy. A to trvalo vlastne od toho februára až do septembra, kde ja som aj v lete som bol na stavbe v Bratislave, aby som trošku akože spoznal to mesto a tak. A potom, keď bol 2. septembra ten zápis, tak som teda tam prišiel, taký, som sa cítil, ako by som šiel kradnúť, vieš, do banky, že som si nebol istý, či som dobré a či sa pozerajú. Teraz som tam dal ten občiansky, ona sa pozrela to svojou 200% energie. Dobrý deň, zdravím, tak čo máme to? Vítajte. A, a vtedy, som si, vtedy mi v hlave to, čo robí, keď stlačíš, to, čo ma nezaujímalo na stredné, že čo sa deje, aké pochody idú, keď stlačíš, vypínaš a príde svetlo, tak to sa mi stalo v mozgu. A zrazu som zistil, že áno, fakt ma prijali na tú školu a môžem študovať vlastne to, čo som tak študovať chcel a to chcenie ma vlastne neopustilo celých 5 rokov. Ja som pri prvom stretnutí s Daneškovou <coughs> prekonal školský rekord v tom, koľkokrát ma poslala niečo, čo som nemal <laughs> Myslím, že 6 alebo 7 krát Ale ty si den. taký typ, ty tý presne hey, Teba tý, vyhodia z hodiny, tý, ona, ty zabudneš veci ona úplne Tebe presne, to ide Ona proste úplne vedela, že ja som tam došiel Babkari, celá grupa, ako sme boli 7 devčatiek, maličkých Vieš, ja som mal tie majku, rogoňku Malé, oni všetky, všetky moje spolučiačky Ty si vlastne s nimi hral, nie? Hej, boli takto, ja som, babkarina bola, že som ich takto Do, do zadku Hodiny a hodiny, preto som bol taký svalný <laughs> a, a ja som tam došiel a oni baví špiny, proste oni všetko mali, oni všetko vedeli, <laughs> oni už boli na intrako ubytované, oni všetko mali, oni fakt došli, tu mám toto, tu mám toto, tuto tu ešte a tuto, toto chcem, toto je pre mamičku potvrdené. <laughs> ja som tam došiel, čo treba? <laughs> a ona úplne vedela, že o... <laughs> ty sa A mal som s ňou najlepší vzťah. Tá jasné, žena ma toľkokrát vysekala z hlúb, ale že dôležité veci, že doslova, že na, na, zavolajte mi lúžinu cez tú našu chodbu tam. LÚŽINA! Došiel som, čo? Že vám chýba 7 kreditov? Dobijeme. Že, no, <laughs> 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 že vy neskončíte vysokú školu. Eba, že, wow, wow, čo? <laughs> že ja som chodil na všetko s babami. Hmm. Že no hej, ale kedysi v prváku ste neurobili ľudové tance, lebo ste sa vysrali na to, že hej? Že čo s tým? No, že Tom za mňa sa pýta, čo som <tým> ja. som ja som vedela, keď prvýkrát som tam videla. A vybavila mi vole súkromné, súkromné ľudové tance s, s pánom Janom Gnoščakom. Pozdravujem, geniálny tanečník, ktorý má za dva mesiace tesne. Som si urobil kredit z ľudového tanca so skúškou, kde prišli uličenskí, všetci sa pozreli. Ja, ja sám som iba Juchu. <tým> <tým> OK. Víš, malá Bohu, že ťa zachránila, môžeš byť tu a môžeš sa rozprávať. Veľa krát. Stra- strašne, <laughs> veľa, veľa Strašne veľa krát. A, a, a. A nie len mňa, pre Boha, akože tá pani môže... To je aj mňa ja zase... zachránila, no. Generácie no, ľudí. By nevyštudovali vešie keby nebolo tie tigity. No lebo ona vedela, čo a sú veselovská. priority. Vedela, že, že, administratíva nie je naša silná strana. A nikdy a to máš bandu umelcov, ktorí do piči fakt nevedia nič, kde sú. Že to, no. Musíš sa postarať. Človek sa aj chce zorientovať, ale niekedy to nejak nejde. No nejde prosto. to, lebo druhá banda umelcov robí to tie informácie. <laughs> <laughs> čo pravda? Akože, hey, no, zrovna tam tež... neni, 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 tam zrovna byrokratická špička, ktorá dáva... áno. Ja, in... Akože vieš, čo myslím? Hey, neni, neni dekan ekonóm. Áno, hej, profesor babko herectva vypisuje informácie k skúškam. Na... Ba... Akože to je... Jo, to je od začiatku len proste pripravené na zmetenosť. A ona všetkých poznala po mene. To je neuveritelné. Všetkých. Hmm. Tak je... dobre, že na tej vošomovu neni ale 400 ale ľudí v jednom ročne, to je pravda. Ale pani Veselovská, čo bola a potom oproti a potom po nej, tak proste to bolo, on neuveri, každé jedno decko od prvého zapísania. Jakubko, jak sa máš von? Jep. Že ja som vás videl, no. raz. Ale tam, raz. Ale tam naozaj všetci tam, aj, aj, aj pani Lackovičová, Och. z týchto, tak ona, ona všetkých vedela po mene, ale keď bolo treba, samozrejme, niekedy, niekedy to nebolo dobre, že ťa pozná. Lebo, lebo všetkým povedala, nie, nepožičiam ti nič z fundusu. Nie, Jakub, Roman. nie, nie, Romane, ale nie, presne, Jakub, nie, nie Roman, proste, nepožičiam ti z fundusu so, nič, Roman. <laughs> ona to mala pripravené, ale tam naozaj tam, aj, aj vrátnici, ja som ešte, keď som aj skončil školu a boli tam ešte tí ľudia, ktorí boli na tej vrátnici, tak ja som za nimi zavšie prišiel, keď som išiel na nejaké predstavenie do labu, čo som sa rád chodil pozerať, a tak som vždy prišiel na kus reči a vlastne oni vždy vedeli, kto som, uh, pokecali sme, ja som vedel, aké majú zázemie, že Henten má na vnúčku vírsku, že musí naopak chodiť autom za volantom a tieto no. veci, že, že také veci, že si tak nejak zapamätáš, alebo Dano Orny, uh, že vlastne vieš, vysoký... Je, áno! Vieš, Ježiš. že to sú prosto úplní típci, ktorí tam na tú no. školu prosto patria. Oh. Hubaraz oh. povedal, že Dobré divadlo začína už na Vrátnici a tak táto škola podľa mňa začína tiež na Vrátnici ako dobrá škola, lebo ano. to sú... To sú fakt také charaktery, z ktorých sa dá normálne čerpať v našich hereckých životoch. A to, že sú to dlhodobí ľudia, vieš, presne títo technici a tak, tí ľudia tam neboli na rok. Ale, ale, alebo, alebo, alebo toto... Bol... No, a ale ale to aj to mus... vys... vychovali ja, niekoľko generácií ja, hercov. Posledných vychovali. 20 rokov som tu technik, ty, ty mi ideš naozaj niečo hovoriť, že meškám o ti na Áno, áno, toto neraz bolo aj, ale, ale veľakrát napríklad vedeli aj pomôcť režisérovi, ja povedali mu je... ten svetelný park, zrazu, vieš, ten režisér zostal v tom druhom, tretom ročníku, akože k dispozícii 25 svetiel. No, zrazu to nie, zrazu, nie sú to len zrazu e, teda okná odtiahnuté od, e, zo závesu, ale zrazu sú to svetla, ktoré vedia spraviť kontru, dokonca vieš nasvietiť herca odzadu, takže vyzerá iba tieň a je to uh, tak ten technik naozaj niekedy vedel veľmi dobre zorientovať týchto ľudí, takže je pravda. Oni to museli mať aj radi, ale to podľa mňa... Hej, však bol boli to fakt, že je aj profici, to... však Čamaj, no. ten, ten bol veľmi, veľmi, veľmi šikovný. Čak aj by bolo treba na Vršomovu predsa. Áno. Ty si mal koho v ročníku? Kto, kto, kto bol ten druhý z tvojho ročníka, kdo sa uchytil v divadle, Vieš keď ono, používame hubovú matematiku? V, v rámci hubovej matematiky trošku sme ju uh, obišli. Našťastie sme zvýšili počet tých koncových. Uh, v divadle je ešte v divadle v Komárne Viktor Sabo Mm -hmm. Tak ten už je tam od čtvrtého ročníka vlastne. On Viktor, tam, tam, áno, Viktor, áno, áno, viem, viem, viem. Tak, My teda si asi... Si... tak nepamätáme, lebo on tak rýchlo zmizol vlastne a tam. Do... No áno, on odišiel, keď sme boli štvrtáci, dostal angažmán a vlastne zdúchol a, a začal vlastne hrávať divadle a doteraz tam prosto sa mu darí a patrí k tým, ktorí tvoria, tvoria, gro toho divadla a občas si napíšeme alebo si zavoláme, tiež má synčeka, tak sa tak pozdravíme. Teraz mi posielal, keď bežal seriál Najhorší týždeň môjho života, tak on vždy mi poslal každý týždeň nejakú akože vtipné video, kde sa akože pripravuje na večer, že sa bude na mňa pozerať. Oh. To bolo také krásne, oh. také milé, vieš, to, to sú, to už len preto sa to oplatilo robiť, vieš, boli týmto videám, že to bolo. Takže to bol Viktor, potom dve baby Báša Švidraňová a Erika Hvašijová išli do Žiliny, ale Erika už odišla, ona už sa myslím, že ani nevenuje herectvu, je v zahraničí. Báša vieme, že teda má aj kapelu a je v divadle, takže ona ako keby sa tak stále venuje tomu umeniu. A potom je tu Gabika Marcinková, ktorá je viac menej filmovo etablovaná, seriálovo zameraná a potom ešte Miško Miško Rosík, on hráva ešte vlastne edukatívne predstavenia v angličtine To bol môj spolubývajúci Áno, áno, My a potom išiel k nám áno, keď sa Tomáš áno. oženil tak, a odišiel z intráku, na môj vkus príliš skoro tak <laughs> potom vlastne Mišo prišiel k nám Áno, lebo ja, ja som býval vlastne moja prvá zostava internátova bol Moško, ja a Mišo Rosík a potom keď Mišo odišiel, tak k nám prišiel zase Jasaň Áno, Mišo Mišo ja jo, lebo on býval predtým s Lukášom Brutovským. A oni no. nebývali na ink, nebývali na Pečku. Áno, my sme boli N99. Áno, 4 roky. N73. Mega, to sú, to, to sú, to sú normálne čísla na tetovanie. Ty teraz, teraz som rozmýšľal, že ak niekedy by som chcel mať tetovacku, tak mal, malé N73 zo spodu, malička na nohe. Ako tajnú sifru, že reálne len... Áno, keď ťa nájdu niekde osekaného po nejakom útoku. <rý> Poznáš, vieš, veľmi špecifická situácia. Musíme byť obidvaja spolu na kúpalisku. Áno. Musíme ležať takto, aby sme si to videli. A vtedy, že <rý> o, nebol si ty. On 69. Te... <rý> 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 tak by ste boli silný ročník teda, však vás sa uchytilo. Tak áno, akože Adano Radimorský ešte samozrejme, ktorý, ktorý aj začal v divadle, on aj áno. bol rok v no, ale, ale potom som... aj Maťo Madej. Maťo Madej, je Maťo Madej. Madej. Ano. Hlavne. Martin <laughs> to mám, Madej. To je jeho retorika. Ano. Takže Maťko, Maťko bol s nami tiež, ale on odišiel <laughs> po, po treťom ročníku. On akože urobil bakalára a nechal to tak. Áno. A... No. tak jemu nebolo ani treba, však on bol dobrý furt. hej, však sme na ňom vyrastali vyrastali <laughs> šiel som po kúpačke, tiež počas štúdia, bol som okúpať sesternice v Trstenej, spomínal som už to mesto mm -hmm. a tak som išiel po tie paneláky a zrazu, strašná šajba niekde z okna, náš malý pes bol ale <laughs> že wow, tak som rýchlo zavolal Maťo počúvaj, a som takto telefon, žiješ, na Orave žiješ my sme vtedy robili one uh, no my, ja som tam bol interný hodnotiteľ, ale ja sa ani vtedy robili každý má svojho Leona. A tam vlastne muzikál ešte na malej scéne. Aha. A tam hrala Baša a Maťo Madej. A, mm -hmm. a druhá alternatíva bola e, Zuzka? Dáša, myslím, že Čierna Mamba? Áno. Áno, mi, sa bola? Milan spodniak. Milan spodniak. on krásne spieval tiež. A, no a vieš, čo bola sranda, že na Derniere, tam je taká scéna v tom muzikáli, lebo je to vlastne od uh, chlapíkovi, ktorý píše pesničky, akože hitmaker. No a je v reštaurácii so ženou a zrazu v tej reštaurácii začne hrať pesnička, ktorú zložil on. On ma jeden hit, hit zložil. No a on vlastne vyskočí na ten stôl a začne spievať, už zase hrajú môj hit. No a na Derniere vyskočil na stôl a pustili sme mu Bobbyho. Oh, no. <laughs> yeah. To je také fň tievel normálne Ale on má dar také teho, on má taký ten humor aj seba humorný, on, on je v tomto akože nezastihnutelný. No a dobre, tak už sme skončili v SMU a teda už sa stávaš veľkým hercom. Teba zobrali kde do Nitry rovno? Áno, áno. No no tak ty si, veľkým ty si hercom. Jaký laker? Ty sa do matky A te, počkaj, budem hádať. Prišiel si za kordeónom na konkurs do Nitry. Neuhádneš. Neprišiel. <laughs> Prišiel som len s ambíciou. Aj to do mňa museli nastrekať moji spolužiaci, lebo keď, bol konec štvr... keď sa blížil koniec čtvrtého ročníka, tak uh, tam bol konkurs. A moji spolužiaci všetci sa na to akože chystali, že ideme do tej Nitry na ten konkurs. A ja, že chala, nie, nejdem, prosto nejdem. Ja, ja mám predtým taký... Reš... Ja do toho divadla chcem raz patriť. A ja tam ešte... Ja mám pocit, že ešte nič neviem, že pôjdem o rok. Dobre, ako chceš, tak ma nechali tak. Ale potom fúr niekto, aj Tomáš, aj, aj Mišo do mňa, že veď poď, poď. A ja si hrajím a to bolo pár dní predtým, si hovorím, dobre, tak idem. Tak som si dal dokopy taký nejaký gogoľov text, som si ho tak trošku zoškrtal, upravil, aby mi to fungovalo. Um, som si to akože naskúšal tak sám, však ako každý. A teraz som tam teda na ten konkurs išiel. No a vlastne som úspel na tom konkurze a hneď som dostal aj ponuku ako keby do toho divadla. Tu som, ale na základe toho, že som videl, ako ten, jak si povedal, že Viktor sa rýchlo stratil, mm -hmm. tak som tú ponuku v podstate e, sa snažil ako keby po podržať a povedal som, že veľmi rád, že nič nesne neželám, ale prídem do toho divadla až keď skončím štú Magistra. štúdium, že aby som nebol akoby ten, že akože dobre, tak som vlastne sa dostal do toho divadla na, na tzv. občnú zmluvu. Že áno, mm -hmm. prídem do divadla ale keď teda ukončím štúdium. Ale v tom piatom ročníku som už naštudoval v tej Nitre tri predstavenia. Takže, takže ja som 2. či 3. júla, to bol 2012, boli tie promócie a deň na to som podpísal zmluvu v divadle a stal som sa vlastne členom divadla Andreja Bagara a už som prišiel v podstate s repertoárom a tak a ten potom postupne narastal a strávil som tam 6 brutálnych sezón, za ktoré som tam odpremieroval, som si to rátal vtedy, keď som rekapituloval 36 premiér za ten čas. Čo bolo vlastne naozaj, to... že, že som išiel z jedného projektu do druhého a to je prosto čas, ktorý by mi nikto nikdy ako keby, ten sa nedá nahradiť ničím. Ani po tej ľudskej stránke, ani po tej profesnej stránke, lebo to bol naozaj akože dostať sa do takého divadla uh, hneď po škole je, je naozaj požehnaním. To je krásne divadlo. Ja, ja som tam strávil veľa času, keď bola divadela na Nitra. Ja som vždycky dobrovoľničil uh -huh. a to si obehneš tú budovu celú v podstate. Tam je krásne štúdio. Tam, tam sa mi hrozne páči. Áno, variabil, variabil. To mali režiséri veľmi radi aj scenografiu, čo sa dalo. Áno, tam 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 sú také tie čo to je to sú? Uh, uholníky, či še, jo, je, to, to nepom- 7 uholník Také alebo, niečo, tak, také hej, niečo hej. a oni si tak vieš si vlastne dvihnúť, spustiť a celé štúdio raz, si dva, tak navarí. My sme tam šest, vystupovali s Peťarom. 6 vlastne. uholník je to, 6, hm? áno, takže je pravidelné. My sme tam vystupovali s Peťarom teraz na Nitre so stand-upom v tom štúdiu, hm? bolo to príjemné no. sa tam pozrieť. Ono bolo chvíľu tak trošku uh, zaplombované, lebo Sprušanský vtedajší šéf uh, sa, akože šéf dramaturga, šéf umeleckého súboru to ako keby chcel trošku nejak asi zmeniť, tak tam vlastne doniesol hľadisko, ktoré bolo fixné. A to javisko sa stalo tiež fixným, ako keby nemenným, že sa mm -hmm. nedalo s ním hýbať, ale to sa potom znova vrátilo do tých starých dobrých koľají. Takže, takže zase variabilné, takže keď sa opäť začne hrať a tvoriť, tak sa určite budú tešiť z toho scenografu. No, a oni tam bol aj so Šalachom, nie? Áno, nás. No, no, no to je to, no, že to oni boli... Šalacha, Juríš, a, a... a Áno, a oni vlastne, my sme boli spolu, ako keby oni boli ako piataci, a my sme boli ako štvrtáci na tom konkurze. Takže vlastne z toho konkurzu vzišli e, oni traja a ja. A o, ich zobrali teda do divadla hneď a mňa teda s tým, že o rok prídem. No a ako boli tie prímačky, <coughs> akože, teda teda konkurz do divadla, lebo taký je tam veľký pomer toho, čo musíš vlastne ukázať na tom konkurze, versus to, že vlastne ukazuješ to ľuďom, ktorí pravdepodobne ti videli všetky predstavenia na VŠMU. čiže vedia, kto si čo si. Ehm, Či v podstate je to tak, že áno. E Sprušanský, spomínaný, vlastne mal v tomto ako brutálny záber. On naozaj chodil, ja som sa potom aj dozvedel, že on ako keby tých jednotlivcov sleduje celé to štúdium, že keď niekde v... Tak to, ja, to tak to robia, Ja ne? viem, že od druhého ročníka to mi vtedy ešte, keď Saška, tvoja spolužiačka Vavrová, teraz už sa volá Strelcová. Strelcová, áno. áno ráš tak ona tak, mi tak tak vtedy joškovo. povedala, že, že vlastne ten Sprušanský ako keby sa o mne už zmienil v druhom ročníku niekde na vašej hodine, ako o človeku, mm -hmm. ktorého videl, a tak ako viem, že som bol ako keby v, nejak v merku toho divadla, čo bolo vlastne veľmi sympatické tak že drahý je presne, však... on, je, on, je taký coach, ktorý aj, chodil... aj, aj, Roman Polek takto proste... Ale to je výborné, lebo... Danka Le... Fischera od, od druhého ano. ročníka sme vedeli, ano. že OK, Danka, že proste... To sú ľudia, ktorí proste, a podľa mňa je to správne. Tak je sa to, to podľa mňa nárobi. najlepšie, ano. pretože prídeš na ten konkurs a vieš, ten konkurs je tiež limitovaný, proste máš tam, prídeš s nejakým monológom vlastného výberu, prídeš s nejakou piesňou, lebo však je to muzikálové divadlo aj, takže chceli vedieť aj, či máš nejaký potenciál spievať. No a s tým prídeš a to ukážeš. A môže, môže to byť prosto, že prídeš, ukážeš a oni si povedia dobre alebo nie, ale nemáš šancu to obsiahnuť. Takže je výborné, že je tu prosto nejaký tréner, ktorý chodí a ktorý sa zameria a vlastne e, systematicky, ľudský, profesne, typologicky doplňa ten súbor vďaka tomu, že má prehľad. Takže ja som tam vlastne prišiel, dal som ten monológ, ani mi ho nedovolili povedať celý, hoci som to mal fajnovo vystávané. Mm -hmm. Si pamätám, jak tam sedela Eva Pavlíková a ona tak sedela, že bože, ten jak striha. Tak toto bola taká milá prvotná pochvala, no a no toto, ako k tomu asi nemám viac čo povedať Zaspieval som potom nejakú pieseň do čoho vstúpil a hovorí, no dobre, Roman, tak poďte ako keby eh, poď, poďme ako keby k tej silnejšej stránke ehm, dajte ten mono, čo ste si pripravili <šľadý> <ský> <Psotíky> <ský> <sú> tak vtedy to čo byl, že aha, ale tak, ty... čo je vlastne paradoxné lebo moja druhá, in druhá instanácia, ktorú som tam skúšal, bol muzikál kde som vlastne hral hlavnú mužskú postavu Ch čo to bolo? To bola Sladká Cherity akože Cherity bola hlavná postava a muž, ktorého stretla bola tá hlavná mužská postava a to, to som dostal, akože a tiež tam prišiel e, e, človek, ktorý sa akoby stará o tie aranžmány, o to naštudovanie hudobné e, Julko a teraz som prišiel k tomu klavíru na to akože prespievanie a teraz mi tam niečo zahral ja som akože zopakoval a on no dobre to dá čo z toho bude a <laughs> sem, že dá čo z toho bude, že som v divadle proste kde je 700 ľudí na, na sedenie e, teda miest na sedenie pre ľudí a ja mám akože spievať tieto veci a to ti poviem pravdu, že to ja som vtedy si prešiel naozaj takým, že peklom, takým vnútorným, keď boli tie generálky, lebo dovtedy to bolo akože dobre, že bol nejaký half playback, že sme akože keď skúšať, vieš, aby si nebol limitovaný tým, že ešte možno nevieš, aby ťa to nedete nedeterminovalo a tak, tak som a zrazu to bolo také a bol tam taký duet s Kristinou Turianovou, ktorá to hrala sa alternovala s, s Klaudíkou Kolembusovou a teraz bol tam duet a ten prvý bol vo výťahu, takže meter krát meter a ten druhý bol taký, že nás vyvie vyviezlo akoby horské e, kolo ruské kolo, také akože navrh, tak nás tak tie ťahy zdvihli a tam v tej, v tom priestore, kde tie ťahy sa zastavili, kde sme akože mali spievať a to tiež je také, vieš, ako muzikál, hovoríš, hovoríš, už ti ide hudba, hovoríš, hovoríš a zrazu spievaš. A tam nebolo nič počuť, lebo tie odposluchy boli nižšie. A ja keďže som nepočul nič, ani keď som bol dolu, tak už vôbec som nepočul nič, keď som bol hore. A ja som vtedy, akože brutálne som sa zablokoval, to bol generálkový týždeň, kámo, akože o týždeň bola oh. premiéra. A bol som z toho veľmi frustrovaný, všetci boli strašne zlatí, vieš, každý Marcel Ochránik, vieš, že ne, ne, že daj si čas, daj si pokoj, napočúvaj si to, chod na to javisko po skúške, daj si, lebo ja som sa vtedy prvýkrát počul na mikrofón. Ja som nikdy nepočul svoj hlas dovtedy, akože mikrofonicky. Mm -hmm. A zrazu ten hlas bol v celej tej sále a mňa to vydesilo, lebo som to počul. A teraz všetci boli naozaj veľmi, veľmi taký. Takí... Uh, no to, to, to je to, že, že mi držali palce, vieš, lebo vedeli, že môže to byť dobré, ale ty musíš uveriť to, že to vieš urobiť. A to každý vlastne robil a tým pádom mi ako keby vyliali naozaj veľmi potrebnú a zásadnú dávku takej uh, sebavôvery a takej energie, s ktorou som potom mohol vlastne premiérovať a hrať ďalej. A potom už to bol ďalší muzikát a ďalší. A keď sa spätne pozriem, že keby mi niekto na škole povedal, uh, napríklad pani Bartošová, ktorá ma učila spev. Uh, t že budem niekedy spievať v muzikáloch, tak sa asi zasmejem. Teba no. učila Iveta? Tak učila. A áno, chodil som na hodiny, ktoré viedla. Lebo ja, som bol, ja som si zvolil prísť prvý ráno o 8. Ale ona si zvolila prísť o 9. Oh. som sa vlastne dialo neustále. Vždy prišla, že mi, že mi dlhuje kávu a ja, že to už je kilo kávy. Ale vždy bola strašne zlatá a vždy prišla s tým, že Tugendlidová škola, že ideme prechádzať z registra hrudného do toho hlavového. A tak túto Tugendlidovú školu som, ako keby ten termín som poznal, ale nie, čo to znamená. Lebo za tých 10 minút, keď už bol ďalší spolužiak za dverami, mm -hmm. som to nejak nestihol. Takže, takže toľko asi k tomu, k tým, <laughs> k, tým, k, tým nejakým, k tomu vstupu do toho divadla. A čo máš najradšej z Nitry, na čo Čo ste hrali dobre? Vieš čo, hrali sme toho veľmi veľa dobrého, ale keď si, ke, ke, keby som asi naozaj, že chcel niečo vypichnúť, tak to bol asi Janošík v režii Rastia Baleka. Lebo to je niečo, kde sa... hral Janošíka? Áno, kde sa, kde sa ako keby snúbi vlastne tá skúsenosť doterajšia a potom od toho momentu sa rozšíri vlastne vnímanie tých vecí aj ďalej. To znamená, že to bol taký nejaký zvláštny checkpoint v mojej, poviem to, že tvorbe, lebo ten Rast je naozaj režisér, ktorý proste v, tebe, proste v tebe vytvára, alebo ťa núti veľmi inteligentne ako keby uvažovať v úplne iných intenciách. Vieš, že sú režiséri, s ktorými začínaš nejaký dialog. Potom v ňom pokračuješ a k premiére sa dostávate na nejakú spoločnú vlnu alebo aj skôr, čím, čím skôr, tým lepšie. Ale rastie ako keby začína od desiatky. Ale ty mu rozumieš, akurát potrebuješ nejaký čas sa etablovať v tej mm -hmm. jeho lingvistickej prosto, akože na tej ploche. A ten Janošik bol tým, že to bolo vlastne konceptuálne divadlo. Uh, ktoré bolo... Každé predstavenie bolo iné. To, to naozaj, ja som teraz prirovnal na nejaké diskusie, som povedal, že on je taký, ako keby taký, taký tréner hokejový, kde vlastne nás naučí korčuľovať, naučí nás, čo je puga hokejka, dá nám prosto hracie pole, dá nám mantinely, ale vy si hrajte svoju hru. Mm -hmm. A ten... Zážitok... Vedúci komédie de Arte v podstate akurát navazno. Áno, a ten zážitok... Bez, bez, bez komédie. Je to vlastne to isté, akurát bez komédie. Aj. A, len Del arte. De arte. A, a ten... de Arte. Mučo de arte. A ten vlastne zážitok z tých predstavení uh, bol, bol mimoriadný. A mimoriadne sa po to, pod jeden z takých najsugestívnejších asi predstavení sa podpísal fakt, keď sme ho hrali rá... do obeda, sme hrali predstavenie o 10.00 pre študentov. A to bol taký vývar v Nitre, keď sme sa nezhodli s vedením, konkrétne s, riaditeľom. Vy ste sa nezhodli v Nitre s vedením? To sa mi nechce veriť. Víš, keby si študoval poriadne tú elektrotechniku, tak nemáš s vedením problém. no ale musím povedať, že to napätie som odčítal úplne presne. Aj ten odpor, tie omy tam fungovali. tak... Tak výborné bolo, že tá, a tá inscenácia nám prišla úplne aj vhod, lebo sme v nej aj s Maťom Šalachom účinkovali, on hral Uhorčíka. Um, no a bolo to tak, že sme teda odohrali to predstavenie. Bolo to pár dní po tom, čo sa odohral istý incident, ktorý výrazne zmenil výhybku našich životov. A hrali sme to predstavenie a mal som akože avizované deň predtým od sekretárky, riaditeľa, že sa s mnou chce stretnúť. Tak som teda, sme to odohrali, bola krátka dis diskusia so študentami, ktorá, ktorá, ktorá skončila po pol hodine. Ja som sa prezliekol, siak upotený, jak hajzli sme sa, teda som sa prezlíkol a šiel som hore. No a tam čakalo malé auditorium vedenia, na stole čierne dosky, keď som ich otvoril, videl som, že to je informácia o výpovedi. Pre krátkosť času to asi nebudem rozvíjať na dlhšie. Pamätám si len ticho a tmu, takú mm -hmm. akože vnútornú. Ja fakt tak... K také to, áno, keď počuješ z úst tých ľudí, ktorí ťa doteraz ako keby tak možno trošku, nie že trošku, ale výrazne podporovali, alebo ako keby išli za tebou a zrazu vlastne vieš, že tu vznikol nejaký komplot, ktorý netrvá tú hodinu, keď tam sedíme, ale už nejaký ten čas. A zrazu som vlastne sa úplne mutnú všetci, všetci, všetky tie hlasy a už iba vidíš toto, zoberieš to pero, podpíšeš a odídeš bez pozdravu preč. A prišiel som dolu a teda som povedal Maťovi, že chod si hore po výhazov, No a večer sme to predstavenie hrali znova. A to predstavenie to je vlastne Mária Razusová Martáková v tej krásnej, čistej Slovenčine starosvedskej, tak kde sa hovorí o práve, o nespravodlivosti, o tých, ktorí sú hore a tak ďalej. A to predstavenie malo zrazu takú neuveriteľnú energiu, že doteraz je to, patrí medzi moje z najsilnejších zážitkov z, z, pôsobenia na javisku. Že vlastne my sme si ako keby vykričali dušu z tej kriúdy, ktorá sa stala, a všetko to išlo vlastne cez ten text. Yep. Cez tú emóciu, cez tie mizanscény, ktoré boli úplne iné, cez tie pauzy, ktoré boli úplne inde. Cez e, celú takú tú ťažko sa to ako keby Nie, je to opisuje, úplne... ale Skoro je to si zažil stand -up. Skor. Skoro, Skoro ano. si zažil psychohygienu, ktorú my máme každý boží večer. Bože, ako vám závidím, chlapci. Ja je si prestúpim, asi je... prestúpim, asi prestúpim. Dám dokopy pár slov na to. Nie, nie, práve že... Práve, že nemô... ja, to, ja nechápem toto, preč... ja nechápem prečo nie je každý herec stand-up komik. Lebo doslova je to, že to je... Vieš to a bude ti oveľa lepšie. To, to, čo, to, čo, to čo nemôžeš povedať v divadle... Môžeš odohrať divadlo, dojsť do klubu na 7 minút a len sa vyčistiť aj z domov. Je to proste, že nechápem, prečo ešte viacej šalachov a fišerov a všetkých vás extrémne úspešných, dobrých hercov nerobíte toto. Robili by ste to na, akože len hovorím, len hovorím, jak sú. Ďakujeme za ponuku, ak sa hovorí, ozveme sa vám. Ne, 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 my sa ozveme, vám. No, môžeme, môžeme, niečo viac povedať o tej Nitre, či o tom hej, sa môžeme, hej, nesmie, sa o tom že, že, aký ste mali incident, či... o, o tom sa môže hovoriť veľa, pretože sa o tom rozprávalo zbytočne veľa, na môj vkus, a hlavne nie také polopravdy, ale to je v poriadku, tak veď v dnešnom svete, ne, dnešnom ja chcem vedieť, na to, to aby, aby čo, Ľudia chcú vedieť, čo, čo treba na to, aby herca vyhodili z divadle. Lebo... Tak ja som tu dnes na to, aby som povedal, ako sa dostať na školu, no. know-how, ako sa nechať vyhodiť z divadla, no, ako, sa dostať, ako do sa, divadla. sa dostať do divadla. A, a akordeón. Ako rozhodne, akože po tej, tej nemôžete písať, že ste neboli informovaní. No, Týmto sa úplne stiera vaše právo sa vyhovárať. Aj. No tak stalo sa to tak, že on, ono tie nezhody, o ktorých som, ktorých som načrtol, fungovali už vlastne od príchodu nového riaditeľa ktorý mal svoju predstavu o divadle a hlavne tú predstavu v ňom tvorilo, značnú časť tej predstavy tvoril on sám. A to je vtedy problém, keď vidí, že sa tu niečo ide nejako zvláštne okliešťovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale to sú aj drobné veci, vieš, typu nejaké siahanie na slobodu, takú tú umeleckú, o ktorej by vedeli potom možno rozprávať režiséri alebo iní ľudia, ktorí vstupujú do externej spolupráce. Alebo také tie aj to sú fakt drobnosti, na ktoré si teraz možno už som aj zabudol, lebo už to netreba, ja to v sebe neživím ako Ale nejakú... a... a, vlastne stalo sa to tak, že až po, po vlastne mojej poslednej premiére v tom divadle Otec Goriot e, vlastne došlo k tomu, čo dobre poznáme, že skončí predstavenie, všetci majú prosto, sú plní nejakého dojmu, nejakej eufórie, ide sa do toho bufetu, kde sa prosto žuruje, je to úplne prirodzená súčasť každého, každej jednej premiéry. A do tej premiéry, vlastne do tej obývačky, lebo tým bufet v podstate je zrazu v trhnu o polnoci štyria SBS-kary s tým, že nás idú vyhodiť, lebo to nariadil šéf toho bufetu, s ktorým bol tiež ročný problém, lebo ho tam najal tento riaditeľ a to bolo prosto neustále zatvorené obmedzenie a tak ďalej. Veci nám tam akože niekedy pozamykal, alebo tam nebol, keď tam mal byť akože týho zamestnanci. A pritom to je také srdce divadla, ten, ten bufet. No len to proste... Na najskôr je bufet áno, a, áno. Potom... A okolo neho postaviš divadlo. Je neuveriteľné, koľko vecí vznikne v tom bufete. Ale, no, ale nie, že večer. To je v tých pauzach. Presne, že skúšaš, skúšaš, nejde to dobre, dajme si kávu, ide do toho bufetu a zrazu je, zaznie slovo alebo veta, potom sa vrátiš na tú skúšobňu a ideš ďalej, odpichneš sa. Prosto to je taký odrazový mostík pre akúkoľvek tvorbu, socializáciu a tak ďalej. A zrazu tento, toto srdce niekto ako si sobral do, do, svojich rúk a že ja ho budem byť. Ja, ja, ním budem byť, ako ja chcem. No ale to tak nefunguje, kámo. To je organizmus, ktorý je živý a potrebuje tlcť sám. No a títo ľudia to prosto nepochopili. A, a tak vznikali trenice. Hovorím, vrcholilo to cez celý rok, tú ostatnú mm -hmm. sezónu, ktorú som strávil. Zbierkalo sa, hej, Zbierkalo sa až to prosto došlo do toho momentu, kedy prišli títo ľudia nás vyhodiť. A my sme samozrejme odísť nechceli, pretože to bolo pre nás neprípustné. Tak sme zavolali policajtov, ktorí sa zbavili toho zodpovednosti, že to nie je ich kompetencií, že to je prosto. To. Tak som volal tomu prevádzkovateľovi, volal som aj tomu riaditeľovi, ten potom prišiel a namiesto toho, aby sa nás zastal, aby prosto povedal tým pánom, ktorých som poznal z tých diskotiek okolo, aby, aby im povedal, že priatelia, že dobre, je, je to na moju zodpovednosť a tak ďalej povedal, že s tým nemôže nič urobiť. No tak sa mu prosto dostalo e, exaktného názoru do očí a to už to jeho, hovorím, veľké ego neunieslo a tým pádom začala ako keby taká trošku e, lov na čarodejnice, lebo sú tu dvaja ľudia, e, ktorí sú mimoriadne nepohodlní svojim názorom. Takže a tam začala nejaká dvojtyžňová ako keby taká mechanizácia ktorá vyvrcholila tým, že som prišiel k tým čiernym doskám, ktoré som prosto podpísal, odišiel a nevedel som čo ďalej. No ale čo ďalej sa vlastne stalo, to, že mi zavolal šéf. No pri tvojom laku si na druhý deň podpisoval zmluvu v nejakom inom divadle. 31. júna mi vypršala zmluva v a 1. júla som podpísal <rý> <rý> v zmluvu v Národnom divadle. Normálne som dosiel za kordeónom a prostor... Opäť ale, bez hej, Ale je to, je to, presne tak, ako. a my sme to všetci vnímali úplne rovnako. Aby čirou náhodou sa nestalo internet, že teraz budete, že a hercom stačí zatvoriť bufet a už sa už, už ti vypičujú do, do očie. Nie, nie, nie. nie, nie to, je, to je oveľa zložitejšie. Je to a oveľa ja, zložitejšie. A to ma hnevalo, že keď vlastne, lebo to bolo to bolo pertraktované v novinách, bolo to polopravdy také, niekto povedal to, niekto vytrhol vetu a tak ďalej a zrazu sa, sa, sa stali nejaké akože alebo niečo podobné mm. akože prepáčte, ale akože ruku na srdce, že prosto tá premiéra je priestor na to, aby tí ľudia spolu sedeli. To isté, čo robíte v rodinách, keď máte prosto 50 alebo niečo, mm -hmm. to isté sa deje vlastne po tej premiére, lebo to je prosto je to, oslava. To, to je oslava, niečoho, čo vznikne. Tí ľudia potom na to chodia rok, dva, tri, desať rokov. A my, my prosto máme, máme tú potrebu, máme, máme tú radosť z toho. A, a aby niekto prišiel do tej obývačky ťa akože vykopnúť z moci nejakej moci, mm -hmm. no tak to ďakujem pekne Takže to nie je vôbec také, áno, aby nedošlo k, de, nejakej akože dezilúzii no o tom. No a to bolo presne akože, že, že však nech dajú vypoveď, nech ich vyhodia, však určite si nájdu robotu, keď sú tak dobrí herci. Hej. Áno. no. Je, Ta, to, je to, Ole. O... Luživčak, podcast. Nie, ale akože to, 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 toto je strašná Franky, halus... no to vystrihneme, to pekne povedal, to dáme do nejakej uputavky. Jednoznačne. Ale toto to je strašná halu, že vlastne toto bol veľmi pekné ukazanie, stretnutie dvoch svetov ako keby a jeden mm -hmm. vôbec nechápe, čo. Čo ten druhý. Lebo sú písané pravidlá a potom sú pravidlá, ktoré proste sa žijú. A pokiaľ nie si z toho sveta a nemáš tie pravidlá zažité, tak ty ako ani nevieš? Vieš, čo je to môj bufet. Čo je to môj bufet. No, ja je to ja, ja sa môj bufet. Že štyria SBS kary boli prvýkrát v divadle v ten deň to nevieš to, to, to ako keby to ako ne až tak samozrejme tak oni boli na objednávku vieš ja no, som jasné. ich potom zobral bokom a vravím, že chalani že dobre že, že kto vás zavolal to nemôžeme povedať vrajím dobre koľko mám zaplatil vrajím že, že dám akože preplatím ho mm -hmm. že fakt akože normálne to vyriežme ako, akože solidne že môžeme sa vyrovnať oni, že nie, nie, že to prosto takto sa nebude. A že OK. A potom už začali také akože trenice, poťahovania za kravatu a tam stračilo tak málo, aby sa tam akože zvrtla, nedaj Boh, nejaká bitka, na ktorú by doplatil nie jeden z nás, že v podstate to skončilo ešte ako tak relatívne dobre, lebo to naozaj by mohlo byť veľmi nepekné a mhm. tak toto takto to vlastne skončilo iba pri tých akoby slovných potýčkach. No, to by možno naučilo, typka. Kebyže SBS kari sa s vami pobijú a vy idete na penku na tri týždne, lebo nám vám niečo urobili a tri týždne sa nehrá, lebo si, lebo... Obávam <laughs> Udali, sa, že... obávam sa, že nie. Hm. Sú ľudia, ktorí sa nenaučia. Ja, ove, to. ale toto, toto, je, toto je napríklad toto. A deje sa to dosť častokrát, a ja to vždy volám, že kolúzia svetov. Proste niektorí toto kľudne mohol byť, že naozaj chcel zle, ale častokrát aj ľudia, že len idú podľa pravidiel a doslova nevedia... Aké sú naozaj zvyky vo svete? Vieš čo, myslím, že po správnosti by si mal vyhodiť bezdomovca z vchodu, lebo tam nemá čo robiť. Ale keď vonku kurva chčie a je búrka, tak ho tam necháš. Ale podľa reguly by si mm -hmm. ho... Proste to je celé také, že máš zrazu človek, ktorý naozaj robí čierno-bielo veci a bude tak alebo tak, tak vyhodí chlapovonku do dažďa. A ty si, že prečo si to spravil? A on že mám plné... Máš? Máš? Hey. Ale. To je presne to, že niekedy nie je najlepšie urobiť to najlepšie. Hej, to sú proste, a, a častokrát ľudia ani nechápu vlastne, že, že sa správajú zle. Tu, tu predpokladám, že to chápal, ale, ale častokrát sa toto deje proste, že a ty ani nevieš, že robíš zle. No, ale teda takto sa to stalo, hej. Oni vám len zavreli bufet a normálne herci urobili revolúciu. Chceli zavrieť, no tak áno, akože <laughs> áno. borovička. <laughs> <dali laughs> nám bolo to akože bolo to veľmi nemiestne. Prosto tam boli aj hostia, rozumieš, tam boli umelci, ktorí prišli z Čiech, Tam boli si, ľudia, no, ktorí. Yes, vieš, tam, tam sme stáli prosto v kravatách, rozumieš, v obleku. To, to nebolo, že, že niekto sa tam akože po zemi váľa, že sme nejak ne, niekde, Hej. to tak nefolie. Akože, že, že akože, to bolo normálny raod podivadle. Ak, ne... ak, ak je nejaká akože predstava o tom, že čo my tam, že tam vysíme na lustroch, tak to ma mrzí, ale tak toto to prosto nie je. To je normálne, jak hovorím, jak keď doma oslovíte 50 s vašimi, to je. Inak, ja, mám, ci... ja mám mladých rodičov, preto hovorím s vašimi. Lebo Asi civilizovanejšie, dosť. Podľa toho, čo som videl na rodinných oslavách, tak väčšinou rád v divadle je civilizovanejšie. No, je to dosť možné. <laughs> <laughs> no dobre, tak si teda nastúpil do Slovenského národného divadla. Áno, po telefonáte Miša Vajdičku, ktorý vtedy šéfoval činohre, ktorý mi zavolal, že... Počul som že ťa vyjebali. Počul som Niekde, že si voľný. Voľný. Poď k nám. A ja som vtedy mal také, akože mne, mne to prost... tak jak som neveril tomu, že ma zobrali na tú vysokú školu, že sa to udialo. Tak ja som tomuto nedokázal uveriť asi dva týždne, že to ja to som neveril tomu, že niečo vyhodne. také sa akože nie, že ma vyho... že, že sa stalo nie, toto. Že ten Áno. A ten Mišo mi teda zavolal s touto ponukou a ja som mu teda povedal, že veľmi pekne ďakujem, ale že ešte potrebujem čas na to, aby som si prosto veci premyslel, aby som možno vrátil celé toto tu, lebo to to bolo tak ohromné nedorozumenie, že ja som neveril, že vlastne to nie jeden povedal, keby sa vyhazovalo za to, že sa niekto ako keby pustil do šéfa, tak v tých divadlách nie sú herci. Lebo proste mm. ten konflikt je nutný. Uh -huh. Akože on je nutný naozaj. No bez konfliktu není dráma. Nie je, to prosto je nevyhnutné. Ale keď niekto jednoducho nevie hrať tú hru, keď presne nedodržiava, nerespektuje, ne, nerespektuje necíti, necíti to, ten, to, to. Ten, to vnútro toho organizmu, tak je ťažko hovoriť o, o čomkoľvek vlastne s tým uh -huh. človekom. Takže ja som sa snažil, dokon, ozvali sa nám dokonca mediátori, právnici, ktorí nás chceli akože zastupovať v tej veci, lebo všetci z toho videli, že ako to je, lebo to sa... To, to prišlo tak rýchlo na svetlo sveta, Hej. že vlastne sa o tom vedelo a hovorím, potom sa to už čoraz viac, sa pitvorila tá pravda, takže to už je niekedy tak. Aj vlastne to, že to teraz hovorím tu, mi nedáva nejakú satisfakciu za to, že teraz budú všetci vedieť, ako to naozaj bolo. Nie je to úprimne jednou, sú to tri roky a vlastne tú výhybku vyhodil niekto veľmi rýchlo, veľmi extrémne a, a ne, nepekne, ale urobil mi vlastne ako keby veľkú službu. Hej, Veš, podľa mňa mega presne ako, ako po, presne Milanko povedal, Ondrik hovorí, že vieš, že aj tak by si sem prišiel a aspoň si sa nemusel rozhodovať. Niekto to urobil za teba. Ja som sa musel rozhodovať a bolo to pre mňa ťažké. Ale tebe to prosto ako, že niekto takto. Takže my sme dva týždne sa snažili aj s tým Maťom ako keby komunikovať cez mediátora s tým, s tým divadlom a tak, ale tam potom prišlo k rôznym rozhodnutiam, ktorí boli mimoriadne nepopulárne, až nás dohnali vlastne k tomu, že sme sa postavili na zadné. Predniesli sme isté požiadavky, ktoré sa buď naplnia, alebo nie. A tak sa naša spolupráca vlastne ukončila. Ona teda bola ukončená. O to nejde, že by tie požiadavky niečo zmenili. Nie. Tam bola jasná, jasné stanovisko bolo z tej strany a čím jasnejšie bolo aj z tej našej strany. Akorát išlo o to, že prosto nám začali škrtať predstavenia. Vieš, ja som mal v repertoári vtedy 12 inscenácií a začali hovoriť o tom, že vlastne môžem hrať iba v tom a v tom a v tom a ja sa pýtam, a kto o tom rozhodol, režiséri tých mm -hmm. instalácií o tom vedia, akože hey, sorry, no. buď budeme hrať vo všetkom alebo v ničom, mm -hmm. dovidenia. A viete, a no, to, to je aj voči režisérovi, voči... No hoci, samozrejme, a, ako, hočno, že... ako môže vlastne človek, ktorý, nechcem ani hovoriť o tom, že nie je v tom vzdelaní, ale o to vôbec nejde, že to necíti, ako môže hovoriť o tom, že niekto môže uh, hrať v tom titule a niekto nie No prosto, ja, ja chápem, že hierarchia, ale zase to je to, že hierarchia je napísané pravidlo, ale potom je tu to druhé. A, ale je obrovský rozdiel. Je obrovský rozdiel medzi hierarchiou v, v zamestnaní a umeleckou hierarchiou. Áno, Lebo akože, akože hociaký hoci aký človek z kancelárie má vyššiu hierarchiu, ale nemá vyššiu umeleckú hierarchiu a tým nemôže rozhodovať nad niečím v tom danom kuse. Akože zazne... a to myslím, že to je akože to podľa mňa to aj niekde je na papieri napísané. Že, hoviem, akože no? ne, nemôžeš Ako len že... spoza stola režisérovi meniť Jasné, jasné. Akože zase treba si uvedomiť, že tiež si zamestnancom, tiež si v nejakej štruktúre a musíš dodržiavať, nejaké vnútorné pravidla. To je, Áno, úplne v poriadku. Čo, čo nemô... Čo chodiť na čas, nemô... Samozrejme, chodiť nie, oblečený tiež to nie je tak, že si môže robiť hoci čo, to, vôbec, to, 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 vôbec nie. To práve naopak. Veď aj, aj to patrí do charakteru človeka, že si zodpovedný voči svojej práci. No. No, ale hovorím, že tieto akoby reštrikcie typu, že to a to môžete a to nemôžete, no prepáč, za akým právom. No, tak vlastne sme sa rozlúčili a a deň na to v podstate, ako mi vypršala zmluva, som podpísal teda zmluvu so Slovenským <laughs> národným divadlom a odtiaľ vlastne tak už rok a pol vlastne stojíme, za ten čas som mal iba jednu premiéru, ktorá sa tiež odkladala odkladala, ale v každom prípade to bol akože tiež veľký bazén, do ktorého som skočil a bolo to super, lebo ten prvý rok som robil veľa záskokov za, za mnohých hercov vo veľkých rolách, mm -hmm. že ako keby mal som šancu možno, ako by tak vnútorne som cítil, že musím aj ja trošku ako keby presvedčiť možno ten súbor, že, že ten Mišo sa nemýlil, že vlastne doplnil od dvoch hercov vlastne ten aj tak veľký, nie že aj tak, ale veľký súbor, veľmi, veľmi rozmanitý a že ako keby profiluje novú generáciu v podstate, tak istá vnútorná, vieš, to, to je, to je všade, prosto keď ťa niekam vezmu, musíš dokazovať, nielen nie každý večer musíš dokazovať, že na to javisko patríš, ale vlastne aj pri takýchto veľkých krokoch musíš dokázať nejakým spôsobom, najlepšie je tou prácou, samozrejme nie tými akože ostatnými vecami, ale tou prácou na javisku, že v podstate si tu dobre a že ten šéf sa nemýlil, keď vlastne rozšíril súbor od tých, od tých hercov. A mám pocit, že za ten prvý rok som mal šťastie, že som aj som naskúšal pár vecí, aj som zaskočil pár vecí, ako keby, že som že Ani doteraz nestalo sa mi, že by niekto okolo mňa chodil a povedal si niečo typu, že no, dobre, no, tak čo už s tebou, vieš, alebo niečo, uh -huh. že, že ani raz som nemal pocit, že tam nepatrím. Že odkedy som prišiel, od prvej inscenácie, čo bolo vlastne rok 1908, projekt 1918, ktorú Mišo režíroval vajdička, a kde bolo vlastne väčšina toho ansámblu, som mal pocit, že že som tu vlastne úplne prirodzene, že som tu v podstate medzi ľuďmi a cítim sa, začínam sa cítiť rovnako dobre, ako som sa cítil celý čas v Nitre. Nice. Dobre, ideme na divácké otázky. František Jingle. Ďakujeme Stanovi Staškovi za tento krásny jingle. No, lebo keď sme už pri tom SNDčku, tak máme tu na teba otázočku, čo sa pýtajú naši patroni, že ktoré z predstavení v repertoári je toto je live? Nie, nie. nie. oh nie. no. Nie, nie. <laughs> toto, toto, ešte, toto všetko ešte. OK, one time. Next time. Ešte, ešte bude next time. <laughs> Takže ktoré predstavenie v repertoári SND patrí na tvoje najobľúbenejšie, či už také, v ktorom si hral, alebo aj také, čo sa tam iba hrá a s ktorými hercami sa cítiš na jednej vlne? sa mi, ja som mal mimoriadne rád, som mal predstavenie vedľajšie účinky, ktoré sme naštudovali, hrali sme tam štyria, Ríšo Stanke, Didi Múrova a Monika Potokárová. A keď Monika sa rozhodla teda odísť, tak sa to predstavenie samozrejme už nepreskúšalo s novou herečkou a zostalo ako keby takým, takou, takou, spomienkou. Ale to predstavenie som mal mimoriadne rád, pretože tiež to prosto Monika bola herečka, s ktorou sa dá hrať. Vieš, nemusíš riešiť veci, môžeš prosto hrať. A môžeš hrať každý večer o milimetre inak. Potom som mal veľmi silný zážitok ako zo skúšobného procesu z predstavenia v fyzici, teda z inscenácie fyzici, ktorú sme naskúšali s polským režisérom, ktorý sa volá Jan Klata. A... No, to není moc polské meno. Som čakal, že bude nejaký Gžegoš Ale, ženčišči, ale to je to čo je také prečiarknuté. Vieš. Tak to už je lepšie, nie? keď sa napíše. <laughs> A tak to bolo naozaj predstavenie, ktoré, ktoré nás veľmi vycibrilo. Tam sme hrali, to vlastne boli fyzici, to je príbeh o troch fyzikoch, to som bol ja, Roborod a Dano, Dano Heriban, ktorí sa dostanú do ústavu pre choromyselných, teda tamto celé sa odohráva, ale sú to vlastne tajní agenti, ktorí prišli verbovať ďalšieho, pretože v tej fyzike je tak dobrý, že ho potrebuje náš svet, ale on povedal, že nemôže svoje myšlienky pustiť mimo túto klietku, pretože by sa svet zbláznil. Mm -hmm. Takže my sme sa rozhodli ako tí agenti, takže ja som vlastne, vlastne som hral... Uh, bol som vlastne tajný agent, ktorý sa vydáva za Newtona, ale v podvedomí som sa hral na Einsteina. Vieš, že to bolo také, také vrstevnaté a bolo to veľmi pôsobivé. A tá instalácia bola mimoriadne špecifická. Nemyslím si, že bola nejak extra, ako keby tým divákom. Bola rozpačitá veľa krát u toho diváka, že buď áno alebo nie, nič medzi tým. Ale tie predstavenia sú podľa mňa naj, najlepšie, lebo si prosto jednoraz, jednoznačne si povie, že áno alebo nie. Tak toto bolo tiež predstavenie, ktoré som mal veľmi rád, lebo... A už sa nehra? Už sa nehrá, tiež tam hrála Monika a je, je, tiež jej je, teda zástoj tam bol príliš silný na to, aby sa to podľa mňa prealternovalo mm -hmm. a hlavne do toho prišla aj korona áno, trošku sa to podpísalo na tom, že sa veci spomalili a zase ťaha toho poliaka sem naspäť e, to by tiež stálo aj čas aj čas <laughs> takže sa to nejako upustilo a potom poviem ti, že jedna krásna taká zvláštna nejaká symbolika, alebo ako to nazvať keď sa vrátim späť do toho roku, keď som podpísal, keď tá Daniško ma povedala, e, Vítaj tu, Poláčik. A už som prezradil meno svoje. Oh. <laughs> tak ma to verzichala, ani oh. nebude tričko. <laughs> možno Poláčik. <laughs> mo možno, oh. vitaj možno Poláčik. No. <laughs> tak, <laughs> tak som si povedal, že tak toto. A dostal som ISIC. A viete, ISIC to je vstupná no ja, karta. Taj. Otvára, otvára, to otvára, všetky brány. Ja som, Výborné, som ho hneď stratil. Výborne, preto si nikde nebol. preto si nič nezažil. To, to znie to je tak pravda, ložinovský. To je naš pravda. No. A ja som na druhý deň ráno, keď sa otvorí, keď začala sezóna, tak som ráno išiel do Astorky a videl som predstavenie Otelo. To bolo, ano. to som videl, že Vieš, zrazu, pre, pre mňa to bolo neustále, ešte to bolo asi pol roka to trvalo, že som videl tých hercov, že hrajú. Ja som videl 200 predstavení ročne, ja som chodil do divadla neustále. A večer som išiel na predstavenie, tak sa na mňa prilepila. A to predstavenie si ti ma počkalo. A teraz v ňom už tretí rok hrám. <laughs> to je taký emblem slovenského národného divadla. V skrote zlej ženy, tam Tančiareň bola taká, tam, bola 20 rokov, tam, som, či tam som tiež odohral posledných 6 repríz, teda 6 repríz do, derni, do Derniery, keď si vtedy Vlado zlomil nohu. Vtedy ma tento letenaj aj vlastne zachránil, keď som mnou strávil 4 dní na skúšobni v divadle, kde som tancoval a tancoval stále dookola, a, lebo to bolo tanečné predstavenie, teda kde sa nehovorilo. Ale však to, však to Volá sa to Tančiaren, tak áno, ale iné sa nejako volajú, a nie je to iba o tom. A takže, toto, takže toto tam tak symbolicky ma vlastne počkali tieto predstavenia až do toho môjho pôsobenia v divadle. Ja som tam veľmi rád to hrám, lebo sú to, sú to predstavenia, ktoré držia brutálne pokope, ktoré ľudia naozaj veľmi radi navštevujú, vždy je to vidieť na tej plnej sále a je, je, to, je to zábava, akože je to naozaj takéto takéto zadosť učinenie vlastne. Že je dobré mať taký, taký, ten repertoár, ktorý je vyvážený, vieš, že treba si aj akože poplakať. Čo mi pripomína jej pastorkyňu, to je zase ostatná premiéra, a jej pastorkyňa Hriech, čo sme robili s Bachincom v štúdiu, je veľmi tiež taká dobrá, silná téma. Ja to e, tak to, pevne to. herecky usadená, to je tiež niečo... Ja to mám rád, prosto, vieš, tak nažrať sa hliny a zakričať si, vieš, to je... O -o. Také, o -o. Také, ale, že... ale treba to. To je, to je presne to, čo treba. No, takže asi tieto. A s ktorými som na jednej vlne, neviem, zatiaľ cítim, že sme na jednom javisku. Mm -hmm. <laughs> Tam a je to otázka, že ako je to hrať s bývalou partnerkou? Pražne, ako... kde z s nejakou bývalou partnerkou? No musí byť konkrétnejší. Ak sa pýta na Janku, tak je to tak. Aké ste... je to hra s bývalou Masi... partnerkou, manželou? Musí byť konkrétnejšie. Ah, Musí byť konkrétnejšie. Extrémne dobrá veta, pokiaľ ste niekedy žili na s nami na tri. Aké je to... Je to normálne, je to, je to normálne, obidvaja sme profesionáli a hlavne obidvaja sme zostali kamaráti, prosto to je otázka, ktorá už mi príde po troch, ro po troch rokoch, či nie sme spolu úplne zbytočná, ale rád na ňu odpoviem, je to rovnako príjemné a profesionálne a inšpirujúce, ako to bolo aj predtým. ja, som nevedel, že si, ja som nevedel, že si ženatý sa pýtala, pýtala, málo, pýtala, málo, kolo, áno, ja, áno, ja, som ženatý. Ja, o ja som nevedel, že máš dieťa mám, nič. Ja som všetko včera mám. zistil. Keď budeš chcieť, ukážem fotky, lebo ja nie som ten typ, čo chodí. Áno, a to je môj syn. Ale, ale si chcieť... jeden z tých typov, ktorý to ponúkne, ak chceš. Takže, takže počkaj, počkaj. Tak, tak ja hovorí, vyhoviem. My... Hoď, hoď ma trošku do, do obrazu. Koho si si ty zobral? Katku. Katku. Katku a takú nejakú... Ja, Katku, ktorú nepoznáš. Ne, divadelného prostredia, tam sme sa zoznámili, ale je yes, z tej... Uh, je je z, z... Ak, ak, tak v tom prípade si to systém win -win. tam vydrbal. Oh, pokiaľ, to by bolo úžasné. Ja no, som jedného z, tých, jedného z tých SBS-karov som transformoval na ženu a potom som si ju zobral a mám s ňou dieťa, len aby som vám ukázal, pan riaditeľ. Katka, prepáč, toto ja nemôžem ovplyvniť. Nie, toto ani ja neviem ovplyvniť, prepáč. Ha? Nie, je to, je, to, je to žena, ktorú som stretol v divadle a ktorá pracovala ako v administratívnej zložke. Keď to mám mm -hmm. tak povedať. Takže nie je to herečka, ale divadlo má rada, ovláda e, divadelné aj vzťahy, aj, aj, aj tému ako takú, aj, aj rada do divadla chodí, aj vlastne sa často bavíme o divadle. No, vybral som si najlepšie, ako som mohol. Výborne, A syn sa ako volá? Filip. Filip. Po našom Filip. A, ma, a, ma, a máš čerstvého, nie? To je ešte čerstvé. Čerstvý, čerstvý, áno, áno. Pred... Áno, mal rok. Dobre. Čerstvý. No a keď sme, keď sme už vlastne pri tomto, uh, pri, pri tom, že máš ženu, tak ty si mal teraz seriál. Uh, jak sa to volalo? Najhorší týždeň, Najhorší môjho, týždeň môjho života. života. Áno, tam sa tiež Ty fakt vyzeráš veľmi málo informovania. <laughs> Hej, tak je to celé pocit, že som tu len tak. ale chápeš, pol hodinu mu robím briefing ráno, aby kokon... Áno, áno, no však dobre. A tak ja tiež nekupujem lísky na každý stand-up, v ktorom vystupuje. No. Čo ani nekupuj, preboha, však ti to dáme. Za... <sík> však zavola, Je to zna. natočené, to si budem pamätať. <sík> mi napíš. No, no ja som si ráno uvedomil, keď som pozeral do skrine, že, že ja som sa prichytil pri tom, že je vlastne ťažké ísť k vám do podcastu, lebo uh, sa musíš aj obliecť. Prečo? Lebo sú tu kamery. Ale ako akože... Som... Tak som sa obliekol do čierneho, aby som nič nepokazil. Máš hej, máš koronový šatník. Si hlavná hviezda televízneho seriálu. Vieš, okolko by toto viac pozerali, že si holý? tak to je najmenej My aj tak sme demonetizovaní na YouTube od začiatku čiže to je úplne jedno o ne. Uh, A to sa točilo teraz cez koronu? Lebo však to je, kedy to išlo vonku? Však to malo premiéru teraz niekedy, viem že No točil sa v, uh, od polovice septembra do konca októbra Čiže normálne korona tvrdá. Korona a to, ale to nemalo nejak veľa častí. 8, nie? 8. To je týždeň, najhorší týždeň, týždeň môjho života, takže to <laughs> Aha. malo 8 dielov. A, a točilo sa to vlastne nejakých 25 filmovacích dní, to malo v priebehu toho mm -hmm. mesiaca a pol. A produkcia vlastne fungovala normálne, akoby za, za bežnej prevádzky, akurát nienormálne. To znamená, že vlastne boli sme neustále testovaní. Nikto tam nikdy neprišiel bez toho, aby nemal čerstvý test, čo je super. Samozrejme, mali sme stále rúška, čo bolo otravné, ale tak na to sme si už zvykli štáb mal celý čas a my sme si vlastne rúška, tak ako teraz, že pri výkone práce umelec vlastne môže mať akoby túto výnimku, tak tá výnimka sa uplatňovala aj tam, ale vždycky, teda vždycky to je slovo, ale vždy keď, vždy, keď sa samozrejme to nakrúcala ostrá, tak to bolo bez toho rúška. Takže. Čiže vlastne žiadne Či... zmeny len rúška. V podstate než... to neboli až... Akože boli obmedzenia typu, že musel by trošku, napríklad štáb bol obmedzený len na naozaj potrebný počet ľudí, dokonca niekedy nie, niečo sem tam zdvojili, aby prosto sa ako eliminovalo vlastne tá karavána, ktorá sa presúvala Hej. medzi bratislavskými bytmi a mi, mestami a miestami, kde sme vlastne nakrúcali. Takže v podstate bolo to, bolo to trošku cítiť, že to nie je také. E, ako za väžník. Nebolo to také akože free, vieš, také, to, také tie ranné obýmačky, potlapkávania sa. Mm, a toto, 30 akože zbytočných to, ľudí na pleci. To sa, to sa všetko ako keby vypustilo. Asistent, asistenta. To sa všetko vypustilo a bolo tam naozaj len to nutné a potrebné zlo. Mm. No ty si kde ešte hrával? Ty si v Oteckoch hrával? O, v Oteckoch ešte stále hrávam našťastie. je... Áno, tak to ti je ja sa, to sa bude točiť 7. séria. Fakt? To Aha. tak tá? Tak ľudia to majú radi, vieš, ono to je prosto naozaj rodinný seriál, ktorý v sebe uh, nesie tú informáciu, pretože sú tam postavy... Oteckovia sú rodinný oteckovia seriál. Sú rodinný seriál. Vlastne? Fakt Samozrejme. tak, ja som myslel, že to je oné o milenkách, o trtkačke, bokom a... O takým... Nie, to sú iní oteckovia. <laughs> To, boli to sú naozajstne oteckové. To sú úplne milí. Toto, toto je príjemný rodinný seriál a vlastne tým, že tam je tá, tá škála tých postavy od, od detí, ktoré vlastne už vidíme štvrtý či piaty rok ako keby rásť, čo je také tiež mm -hmm. sympatické, má, málo videné, až po tých vlastne starých rodičov, tak ako keby obsiahneš celú tú nejakú akože familiu, takú tú, tú genézu, rodinu. a takže to sa, to sa teší e, úspechu a obľúbe. A mám otázku od diváka, ktorý písal, že si hral vo viacerých koprodučných filmoch s Rakúšanmi. Ja tých bolo, no počkaj, tak to teda, koľko máme ešte času? Ty si bol dosť, si bol dosť veľa rakúskych vojakov, treba povedať. som piatich naraz. Look at him, hovorím, hey. že by ho Hitler na plagáte. A to, a to je teraz zima, takže mám trošku tmavšie, ale v lete vy, vyťahne slniečko, neboj sa. On, vieš to, čo? A otázka teda ešte znie, aby som ju dokončil, že či, ako sa tá produkcia, alebo celkovo to natáčanie líši s tým, že je tam vlastne to, toľko Rakúšanov, No ja som vlastne mal e, možnosť si zaúčinkovať, zahrať si v Marii Terezi v, druhom, v druhej sérii. Áno, ja som ťa to tam bol, videl, to dávali na Viano. Áno, a to bol troj- či štvordielný film. A som aj hovoril, máme, že to je román. Že... Hey, ale, áno, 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 dobre, dobre <laughs> viem, viem, Tak, tak tam, som, tam som hral, no a vieš čo, no, to je brutálna skúsenosť, lebo to vlastne bola koprodukcia Slovensko, Česko, Rakúsko, Maďarská. Uh, režisér hovoril všetkými jazykmi okrem slovenského a polského, ktorým by som ešte tak, a českého samozrejme, <laughs> takže vlastne celý ten, celý ansámbel, celý tých 100 ľudí za tou kamerou vlastne viac menej komunikovali po anglicky, čo ma trošku v prvých dňoch limitovalo, lebo ja som teda nie veľmi, ale teraz už veľmi sa tomu venujem, aby som dobehol tento svoj rest voči samému sebe. A bolo to, bolo to krásne, lebo naozaj zistíš, že sa dá robiť aj v takejto veľkej koprodukcii, že s tými ľuďmi sa dá výjsť. Ono tá, film, tá filmovačka je vlastne 80% čakač čakanie. OK. Vieš, lebo to je, kým sa pripraví záber vo filme, to trvá 2-3 hodiny, kým sa to nasvieti. Mm -hmm. Potom my tam prídeme, veš napríklad z toho Ste Steffi, ktorá, Steffi Reinsperger, ktorá vlastne hrá tú Máriu Tereziu. My tam prídeme na ten plac, teraz akože zahráme tú situáciu, ten režisér, že poďte, zahrajte si ju, akože intuitívne, ako chcete, a on to potom nasvieti, on to potom nasní, akože postavia kamery. Takže tá voľnosť vlastne bola tiež, ako keby, tak v podstate ako aj u nás, vieš, že ja nevidím veľa rozdiel, alebo, alebo vždy keď počujem niekoho, kto porovnáva slovenský a iný trh a hovorí sa, že tam a tam, nie, aj u nás sú naozaj brutálni profíci, ľudia, ktorí majú svoju prácu radi a od asistentov až po vlastne režiséra vždy sú to ľudia, na ktorých sa dá spoľahnúť, o ktorých sa dá oprieť, nehovoriac o hercoch. A tuto to vlastne nebolo iné, akurát to bolo trošku väčšie, vieš, lebo naozaj akože mať záber, v ktorom je 60 komparzistov, ktorí čakajú na príchod štyroch kočov a 18, 2, 4, 6, 8, 8, 8, koní, 8 koní, tak to je naozaj niečo, čo, sa musí, čo musí brutálne sa ako keby do seba zapadnúť. Na to je tam ten Asák veľký, ktorý tam bol taký Jirka. Kto? Jirko, taký ale, asistent. Asi a Asa, a Eddie, aha, Asa, je, je ako, to za funcí? Áno, ako Eike. asistent režie. A on bol brutálny, obrovský, dvojmetrový medveďak <laughs> z Game of Thrones, ten oni... Uh, uh, Hodor. Hodor, taký úplne, že taký, ale nie je Hodor, ten Hora. Uh, mountain. Áno, tak tento, mm. tak takýto chlapisko. Uh, quite please. Roll in. A on teraz zaučal na tom námestí, čo je ti stíchli. Vieš, všetci boli toto teraz action, teda cut, vieš, a zase prosto hodina voľno. <laughs> Takže tam je mimoriadne dôležité na takýchto, pri takej spolupráci vlastne s tými ľuďmi si nájsť tú jednu vlnu. A čo bolo vlastne veľmi pozitívne poznanie pre mňa, že som vedel komunikovať aj s Rakúšanmi, teda aj s tými Nemcami, aj, aj s tými ostatnými, ktorí hovorili po anglicky úplne bezprostredne. Dokonca e, som dostal takú milú pochvalu, keď povedala táto Maria, že, že to je úžasné, že, že vlastne ty neohľadáš ani jednu z tých rečí, nejak akože extrémne, ale aj tak vlastne vieš ešte aj humor urobiť. Mm -hmm. že, že to je, no. je brutálne. A my sme mali tak, mali sme, každý mal svoj karavan. Akože toto sú rozdiely, vieš, že máš svoj karavan, vždy po teba príde niekto a povie, pane Poláčiku, nech sa páči, mate uh, máte ešte ovocíčko, máte v tom košíčku. Jo, ešte mám, ďakujem, ďakujem pekne. Židličku na židličku, židličku. Ja že nie, nie, fakt netreba, že postojím dešníček. Pane, prosím vás, naozaj. A, ja vrem, že prosím vás, že mne je to až niekedy trápne, že sa takto ako, že o mňa staráte, že veď predsa len. A ne, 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 to je, to je môj job. Ja taky nemluvím repliky za vás pred kamerou. ja hovorím, že tak to tak... máte pravdu. A potom som si ako keby už som si ako keby zvykol na ten, v tom čase, ktorý som tam strávil, som si zvykol na to, že ten servis je ako keby súčasťou tej našej práce a je to mimoriadne pôsobivé. No. Takže... Akože je to krásne vidieť, naozaj to je tak, tak za odmenu, vieš, akože pre herca ktoréhokoľvek, ktorý si zahrá v takýchto produkciách, je to, je to fakt za odmenu a je to aj výborná taká zase škola, taký upgrade niečoho, že aha, že takto sa dá robiť veci, takto sa aj robiť veci aj na ako keby vyššej úrovni, ale nie vyššej, ale väčšej úrovni, ako keby, že, že ten kolos je oveľa väčší. A je to potom, ale už sa ti stalo niekedy, že teda 60 ľudí, kompár, teraz pustíme kone a ty si mal len povedať, že dobrý deň. Oh! No. A, ale teraz... do Kyrka. No. Do piče! Našťastie, našťastie nie, vieš čo, ako keby tam už, mám pocit, že tam, že, že sa koncentrujú herci ktorí už nemajú ako keby problém s tým niečím, že ťa ako, že by zaskočí, že, že niekde zabrepneš tú vetu alebo niečo, že to už je taký, taký flow a sa cítiš tak akoby, tak, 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 máš takú, taký druh seba dôvery, alebo ako to nazvať, niečoho, čo vlastne ako keby tá milka je samozrejme prípustná, však sme ľudia a je to, je to v podstate normálne, ale niekedy mám pocit, že ten druh koncentrácie je tak vysoký, že naozaj môže bežať prosto, môžu ísť dva koče a ty máš povedať nejakú vetu alebo niečo dlhšie, a povieš to prosto, lebo je to, lebo si tým tak, eh, jednak si to brutálne ohovoríš, akože to, to je ako druh tej zodpovednosti k práci, ktorý ja teda akože zastávam odjak živa, že si to ohovoríš, že si to povieš, uh, že poznáš tie súvislosti a v podstate hráš tú tému, lebo na tej kamere je strašne všetko vidieť a tam ako keby, tam nie je priestor na to, že hrať niečo, tam prosto musíš byť. Musíš byť. Takisto ako aj na javisku a to je vlastne veľká výhra, pre toho umelca, keď sa tým človekom ako keby na chvíľu staneš. Ja nemám, ja, napríklad ja si fyzicky neviem, predsa keď niekto povie, že vžívam sa do role. Ja keď počujem to slovné spojenie, minule som nad tým uvažoval, že čo to vlastne je, ja to nepoznám, že vžívam sa do role. Akože čo to znamená, že, že sa teraz zavrie svet okolo mňa a ja teraz tak jak takú šípu skáčem niekde do bazéna a tam je vlastne ten, tá postava a ja som teraz s ňou okúpaný a teraz sa tak vynorím jak akvamen a som akvamen, lebo som vyšiel z vody. <laughs> Vieš, že pre mňa to je slovné spojenie, ktoré nemá, pri mo, pre moju prácu ono nemá logiku. Vieš, e, rozvetvil by som to na dlhšie, Uh, len neviem či som ešte schopný to odartikulovať tak ako to v mojej hlave stále ako keby chodilo lebo je to téma ktorú sa zaoberám ostatné týždne lebo, lebo som to... veľakrát počul to slovné spojenie že v vnárav sa dopostaví ale pre mňa tá ja práca som to na postave to, to, Toto nikdy som veľmi nechápal lebo ono v podstate podľa mňa by sa to malo hovoriť že vmyslím sa do postavy No to je oveľa presnejšie a, to, a, a, a je to oveľa menej bojantný názov ano, ano. A, a je to aj to presne popíše to čo sa deje. Na minúto zastanem a len sa vmyslím do toho, OK, done. Ne, nemusíš no. sa... V, ale zase môžeme sa míliť. E, takto, ja hovorím za seba, lebo naozaj akože prístup každého z nás je úplne iný. Samozrejme, v niečom sú rovnaké tie štruktúry, ale v niečom sa veľmi líšia a každý z nás má svoj prístup, svoje tempo a tak ďalej. Ale pre mňa, že akože v Norica do postavy fyzicky nepredstavuje nič, čím by som mohol operovať, pretože v podstate je to pre mňa ako keby nezlúčiteľné s tou metodikou práce, kt ktorej sa učím ja. A aká je teda metodika? Ako to robíš? No skôr je to naozaj o tom myslení, že vlastne, lebo sú situácie aj na tom javisku. Ja ti poviem pravdu, že ja idem do obchodu a ja som veľakrát neistý. Ja medzi regálmi alebo takto, ja som neistý. Pretože som v tom bežnom živote, e, okolo sú ľudia a tak ďalej a teraz musím robiť nejaké rozhodnutia a neviem, či ten alebo ten tovar a tak. Učím sa to robiť čoraz rýchlejšie, ale je to pre mňa trošku nekom, nekomfortné. Ale na tom javisku mám pocit, že keď sa prosto, ja sa tak teším hrať. Mm -hmm. Ja mám takú radosť, keď môžem večer ísť na, na javisko, že, že sa... A tam vlastne dochádza k situáciám, ktoré sú veľakrát absurdné, nepravdepodobné, ale tým, že my uvažuješ, ako tá postava, lebo sa, lebo sa vmyslíš do nej, tak je to pre mňa vlastne schodné. A čo, preto sa tie veci môžu diať, o milimetre sa posúvať, preto môžeš niekedy zaskočiť toho partnera intonáciou alebo nejakým prekvapením alebo niečím a ten druhý na to reaguje, pretože, pretože myslí. Vieš, že prídeš na to javisko úplne open mind a vlastne sa hráš s tou témou, ktorá je, je, je v tebe. Uh, a tým pádom ako keby a vlastne urobíš veci, ktoré sú nezlúčiteľné s tvojim bežným životom ale sú v poriadku, lebo sú hey. v javisku a to javisko je úplne iný priestor, magický priestor kde sa naozaj dá všetko Všetko. od plávania až po lietanie Už ťa zasti, už ťa už dostali ve a vlastne ty mal si bakovic, čo? Ale už te nedostali a mal si nejakú onu A tak kým prišiel kolega, ja som odohral veľmi veľa predstavení, ako, že akože uh, akože nie umyselnú ale ja som veľakrát na to pri... ja som akože na to veľakrát pripravený, že, že je to taká možnosť a tie kolehy sú vlastne strašne tak nie, strašne sú veľmi také dobroprajné veľakrát. No vieš, že to mh. nie je niečo akože zlé, že teraz idem ti uškodiť. Ide nie, to, že, nie. Ide to, že idem, idem sa s tebou zahrať. Napríklad skúšali sme, tiež bol generálkový týždeň a, a skúšali sme tých fyzikov a teraz tam bol nejaký, mali sme akože s Rovom Rotom dialog a on zrazu na mňa vytiahol zbraň. E, vieš, akože normálne zbraň. A to tam nikdy nebolo. A, a teraz vlastne on robil to, že ma zaskočil a ja som ako keby pokračoval v líniách toho, čo už sme mali naskúšané, akurát s tou zbraňou. A vznikla ďalšia brutálna situácia, kde potom prišla aj mne do ruky zbraň a zrazu z toho bol prosto súboj, ktorý tam nemal byť a vznikol vlastne 3 dní pred premiérou a bolo to normálne, že Krása. je jedno z, naj, z, najkrajších situácií, ktoré som sa tešil, lebo som vedel, že aj dnes možno bude tak inak. Mm -hmm. Vieš, že tieto veci ako keby súherci, ktorí ti vedia, ktorí ťa vedia potiahnuť za golier, ale nie hodiť poleno pod nohy. A no, to je rozdiel. To, to ani nemá zmysel, akože, lebo no, nemá, to nemá. hodíš sebe. Hej. Ale vieš čo, mám, napríklad robil som, no, to bolo tiež výborné, robil som záskok e, za Tomáša Maštalíra v jednej inscenácii hotel Bristol, apartmán v hoteli Bristol a on tam vlastne, to má 3 hodiny, on tam strávi na tom javisku značnú časť toho času a hovorí takou, takou smiešnou nejakou španielčinou, alebo čo to. Takže kým som to len čítal v tom scenári, mal som 10 dní na to sa to naučiť, že kým som to len čítal v tom scenári, kým som pochopil uh, rytmus tej reči a tak ďalej z toho dvd kým som si to akože ochočil a tak ďalej a som sa to teda akože pripravil som sa, hrali sme a zrazu som bol na javisku a jeden starší kolega nestihol dobehnúť a ja som bol na javisku sám a nemal som čo robiť. Ale zrazu to je to, že, že zrazu som ako keby už som hodinu a pol, to, to prvýkrát keď som to hral, som to potom hral ešte krát, Keže keď som to hral prvýkrát, tak už som ako keby presne tá intencia toho myslenia bola tak našponovaná, že mi ani nevadilo by na tom javisku sám, lebo som si proste vytvoril situáciu mm. s telefónom no, a ja volal si... som nikam. A čakal som, len som počul potom v zákulisí také tie... Vieš, ako beží <laughs> a potom prišiel a si hovorím super a pokračujeme. Ale akože zapotil som sa, že, že človeka to akože vyšraubuje do toho, že čo teraz. Ale potom sa poobzeráš otvorenými očami akože okolo, že nie si v nejakom... Pane Bože, čo sa stalo? Vieš, na, na také situácie sa človek postupne si na ne zvykne. Že vie sa v nich, ako by z nich sa... A je to aj normálne. Je to proste... Je to normálne, Je to áno. Pekné normálne. To je taká vec, že... Raz som, to bol až Cimmermanovské, tiež, že bol som v... sám na javisku, to bolo, že hral som prezident Spojených štátov. Ktorý? Trump? Nie. Ten predtým, hey, Obama. A, a mal manželku, celé divadelná hra je vlastne... Clinton? Lincoln a jeho manželka. Aha, som Lincoln. Hm, a Lincoln. Tak to dozadu ja. si šiel. <laughs> hey, no. Trošku. A on, ja, on tam bol, že ja som chodil a uh, rozprával celý čas a tie, aj moja žena, aj moja milenka, boli vzadu v stronze a keď išiel ich čas, tak sa toto všetko... A tiež jedna baba zabudla, že, že mala šlagbord a že mala vyštartovať, tak ja som reálne... Fú, ako ono to, neznie to dlho, ale takých 30 sekúnd, dlhých 30 sekúnd, veľa. čo si pamätám, že som proste kúkal dieru na podlahe. Strašne zaujato, som kúkal tú dieru na podlahe, pokia, pokiaľ, pokiaľ mohla prísť, aby som to mohol, lebo ináč by som proste, a to mi bola za chrbtom, reálne. Hmm. To si úplne doteraz si pamätám, ten pocit, že to povieš tú repliku? A nič. <laughs> Ups. Dali... Ah, tu, lebo ona musí pochopiť, že sa čaká na ňu. My sme takto mali do, dobrý tréning v jednej inštanácii <laughs> e, Stanoslova, ktorý režíroval syn Maroša Slováka v Nitre. Taký e, to bolo, že z rúčky do rúčky sa to volalo, akože dverová komédia. Mm -hmm. A ja som tam hral starca. Vtedy sa vypredalo asi najviac biltenov lebo nikto nevedel, kto to je. A ja som hral vlastne starého muža, úplne iná chôdza, úplne iný hlas, iný, akože všetko úplne inak a na konci som proste robil, potom e, som urobil salto zo schodov vo vreci, kde si myslel, že som mŕtvola, ale sa zobudila tá mŕtvola. Mm -hmm. No to je jedno, bola to sranda, veľká sranda a tam došlo k tomu, že Maťo Šalacha s Maťom, e, e, Maťom Nahalkom, má ako keby chceli dopasovať do svojej hry, lebo im prosto sa kazili veci a potrebovali akoby postavičku do toho svojho klamstva no a ja som sa im ako na to hodil akože ten do striko George lenže ja som to je jedno a oni vlastne ma dopracovali v rámci Mizan scény a toho textu jak tak akože fičal prosto to ide 200 km za hodinu ten vlak taká komédia a fičalo to a do takej kopulačnej nepríjemnej polohy do ktorej mal vôjsť riaditeľ Jenkins, ktorého hral Janko Grešo. A tento Janko no, za vše sa stalo, že neprišiel. Tak sme sa vedeli s tým, akože vyhrať a tá kopulačná eh, bola čoraz eh, i, i, ako tesnejšia a tesnejšia a tak a on potom vždy napokon ako prišiel. Ale raz sa stalo, že mal asi nejaké zákulisné povinnosti a už sme nevedeli kam, už sme boli na sebe všetci traja a už nebolo kam ísť. Tak sme to prosto zrušili. Maťo hovorí, ja, no, no hýbaj už, veď ho tu vytrcháme. <laughs> Poď už. A, te, a teraz, S2, 3, otvorí sa dvere, on v začal textovať a my že... Uh. a tam sme sa naspäť do tej polohy, vlastne, ktoré sme boli a bolo to strašne smiešne. Samozrejme, to trvalo ešte minútu, keď sme sa skonsolidovali, bol, diváci sa smiali, tlieskali a bolo to... Priznali sme sa prosto, že sme ľudia a niečo sa stalo a to majú ľudia veľmi radi, keď to vznikne. Áno, keď ti vidia do kuchyne. vidia do kuchyne a je to naozaj... A to, a, to, a to, to, bola taká sranda. Takže áno, aj takéto situácie vedia pripraviť na to, že ti niekto nepríde, že ti niečo nepovie a ty vlastne ako keby neostaneš až tak zaskočený, ale si schopný uvažovať vlastne v intenciách toho, čo by sa mohlo stať, keď sa deje toto. A teraz ideš niečo v Prahe točiť, nie? Prepaž, Gabčo. Áno. Čo, čo, mal by som, môžeš je, hovoriť? Môžem asi hovoriť, už, už je to v podstate e, potvrdené. Mal by, som ísť, e, mal by som ísť nakrúcať seriál, e, ktorý nebudem menovať, ale seriál, kde si zahrám hokejistu. O. Ale Takže zúžitkujem svoje... Dáva zmysel. Áno, zúžitkujem svoje uh, toto Dobre. experience. Ja, ja, ja mám rád, hokej okay, hrozne. A kde to budeme môcť vidieť? Uh... No to práve nemôžem povedať. A to dobre, dobre, no, dobre, dobre. No. Sorry, no ale tak. To si potom dohľadáte. <laughs> Počkáme. Tak ako informáciu o vakcinácii. Hey, a, hey, hey, a, čo robíš Scott? ešte teraz niekedy cez koronu? Či už len doma sedíš, keď sa dotočil oni? To sa dotočilo uh, v podstate áno. Tak akože aj skúšame v divadle, pripravujeme inscenáciu, ktorá by mohla mať premiéru možno aj pre divákov, nielen online. Tak to sa ešte ale uvidí. Všetko je na takých vážkach. Vieš, teraz naozaj sa my, my sa ocitáme na Prahu toho, viete, ako, ako to je plánovať. Prosto musíš mať uh -huh. ten DR, má vôbec, prosto nejaký... Vôbec, ani teraz sa neplánuje proste. No, že sa Neplánujú. vlastne sa nejako plánuje a všetky tie plány sú tak veľmi pod rúškom toho, čo vlastne bude a čo, čo, a čo vlastne nebude. Takže v podstate sedím doma, áno, ale vieš, ako to je sedím. Ani žiadne úžasné castingy herecké, my sa vám ozveme... 10 krát na Murob tie krávy, to nebolo naozaj, čo sme chceli. Všetky tieto veci, to, to teraz zomrelo. Mne prišlo zo párkrát, že niekde ísť, ale bolo to tak smiešne, že som som normálne, že, že prepačte, že nie. Že nejaký zlatý bažant casting za 300 eur. A to, bol, pre... a to bol ten oný, to bol ten Instagramový casting, že hmm. pošlite nám videjko a odpoďte sa. Áno, <laughs> to je teraz veľmi v kurze tieto self-tapy. Akože, áno, to som, to som sem tam niečo spravil, ale tak napríklad jeden taký z tých úspešných bol aj tento, čo som teraz na toho mm -hmm. hokejistu. Normálne si išiel do šahy na, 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 na casting. Ne, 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 bol to bol to Self? Zoom, hej. Akože Zoom meeting okay. s režisérom a s ďalším hercom z Čech, kde sme akože si rozdali dialog Aha, a takto a hraš Ale... slovenského hokejistu v Čechách? Áno, áno, normálne akože. Čo má veľmi, ťa. veľmi, To je super, lebo ja som čítal prvé 4 scenáre. To je 8 dielný seriál a je to výborné, lebo tam ja mám, ja mám veľmi rád také tie také tie slovensko-české hráčky, vieš, akože super, super one, že nakladá tam tým hráčom a teraz ja, sa, ja sa opýtam, že a my? A on že, ale nemluv tady po slovensky do prdá, ale si ve Slávi, mluv česky. A ja že, a my? No ja si to mne vieš, a také akože nedorozumenia, ktoré ja veľmi akože fandím. Ja viem, že pre niekoho to je možno nízky humor, ale mňa strašne baví stále. Mm -hmm tak, ale nie ako, že nejaké extra castingy, tak teraz, teraz asi nie sú, lebo tie aj tie projekty vlastne sú, veľakrát sú zastavené, alebo sú posunuté, alebo niečo. Takže ja vlastne, tento rok a pol mi dal taký brutálny čas. Mne sa narodil vlastne syn v marci. Mm -hmm. Na konci marca. A to je vlastne, narodil sa 5 dní po tom, čo sa uzavrel lockdown vlastne svet. Áno. A mne vlastne prišiel na svet nový svet. A tomu sa venujem a ten čas, ktorý som dostal vlastne takto skrz tú skrz ten COVID by som nikdy si nemohol kúpiť. Vieš, mm -hmm. že vlastne ho vidím denno. My sme boli marec, apríl, maj, ja som bol stále doma, my sme boli 24-7, lebo sa nerobilo, nehralo, nič sa nerobilo, mm -hmm. všetko bolo úplne prísne, tak sa nerobilo nič, potom v júni bolo nejaké divadlo trošku uh, v, a tak ďalej. A Takže akože trošku som že vybehol vonku niečo urobiť a toto. Ale väčšinou som naozaj stále doma a je to brutálne, lebo vidím prosto toho ročného človeka každý deň vyrastať, každý deň napredovať, tak teraz ma bolia brutálne kríže, takže keď je vonku pekne, tak už, lebo cvičil som aj doma, ale snažím sa chodiť vonku na hrazdy, lebo to ma akoby najviac baví, tak zase som trošku, že aj si pobehnem aj si na, nejakú, na nejaký ten workout a toto a musím to trošku lebo z toho chodenia za ručičku jak si tak zohnutý, našťastie je dosť taký, že akože vysoký aj vie tú ruku dať tak, že tak za ten prst a chceš s kráčať neustále po schodoch a po byte a stále akože toto, tak e, trochu sa musím akože musím zmocniť, vieš, stekli. spodný chrbát. Hm? Daj mu šteklej. Tému štekle. Tému Teba to tiež čaká o chvíľku. Áno? <laughs> možno. <laughs> si vočakáva, nie? možno. Si v očakávaní? Možno som v očakávaní. Až nevidíš. Tak <laughs> gratulujem <laughs> aj tebe, gratulujem. Ej, <laughs> hey, no, my budeme mať v auguste malého človeka. Tak to no je... sa tiež, kámo, to, to, to je topka, to sa ti normálne, ta, že v ten ta... deň sa ti úplne zmenia priority a možno by som, nebyť toho, tak možno tiež im doma, hromžím, som nervózny, čo robota nerobím, nemáš sa kde realizovať a tak ďalej a tak ďalej, sem tam niečo príde, super a zrušia to, lebo niekto prišiel pozitívny a takto. Ale takto, akože venovať sa dieťaťu je, je naozaj najlepšia investícia. Ja už teraz sa na to hrozne teším. Ja už teraz Máš som úplne, že ja, ja som, že... U, u nás doma som ja ten, čo sa teší viacej. A Júka tak, ktorá chodí, že oh, toto. Nebojte, Pohem, to... Vyspíme sa, čo toto, rozkúsami bradavky, všetko toto. A ja on chodím okolo, že celý <sklý> deň. Aj to všetko môže byť, ale stále to stojí za to. Vlastne. Určite. Tajil to dlho, tajil, ale... Ale dali na, na Instagram minulý týždeň, lebo... 5 mesiacov, 5 mesiacov no, sme 5 boli total. viac menej len teda rodina a veľmi blízky kamaráti. Mm. A teraz už teda to sme to dali von, lebo... Lebo už... chcel, museli urobiť fotky Ice Ice Baby. No a hlavne už to začalo byť vidno, vieš, akože to mm. už... Už teraz no nemôžeme sa ja. tvariť na Instastorkách, že spolu chlastáme výsky z júkov a ona sa potom odfotí s takým oným. To za, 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 debilov. Takže, <laughs> už pláno. môžeš iba ty, lebo je rovnováha. roka Juka som dával čajček do pohárikov a kúpal som nealko víno a na schvál sme robili posty, že spolu chlastáme, aby nikto netušil ani nič vôbec. Júka ešte mala, že elektronickú cigaretu bez nikotínovú ktorou nahradila tú nikotinovú, ktorá keď chodili s kamoškami na vinko, aby ani náhodou žiadnu nenapadlo nič. My sme akože regulérne si dali záležať na tom. No a potom povieš, že teda už je to von a sme tehotné a 300 ľudí ti napíše, hej, však pred pol rokom si si dvakrát kýchol tak divne v podcaste, takže to ja už odtedy viem. Aj pože, Aha, minule si povedal, že sa ti priority menia, takže ja už som to odtedy vedel. A ty že ne, nevieš ani kokot. Neme ani koľko, len teraz sa ti spojili veci. Don't you fucking dare. Ľudia. Konšpirátorské teórie. Hey, jasne. Konšpirátorské tehotenstvo. Minulý si tak žiaril, takže to ja už viem. Aha! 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 A to len Franky dal svetla iné. Môj foter to nevedel do minulého mesiaca. Tým, Necháme ale... ťa chvíľu samého. <laughs> Vykecaj si to tu. Vy, vydiskutuj si to Ahoj, s nimi. Som uklonený. Som hladný. To je celé, ma malo. Tá môžeme aj končiť. Nič som nepovedal. Sa vôbec no to... Ja to... ja to, je to vždy tak, že načnem, že by sme mali a viem, že do 15 no... minút skončíme. Ale... Je to naozaj tak, že sa nevyspím? Je to naozaj tak, každý, keď, každý mi píše, nevyspí sa. nevyspíš sa. A kto ti to už? píše? Ľudia, čo majú deti, alebo tí, čo nemajú? Aj tí, čo, tí, čo, tí, čo majú tak píšu pravdu. Lebo ale zas <laughs> aj mi niekto, aj mi písali, že, že napríklad ja, že som spával úplne bez problémov. Ja, že som sp... to nepíšu mi ľudia, lebo tí ma nevideli, ale moja mama mi hovorila, že ja som spával úplne bez problémov. Teraz však čo, Petiar niečo má dieťa, alebo mm -hmm. niekto mi hovoril, že proste má decko, ktoré zaspí večer o 8 a zobudí sa ráno o 8. Áno, sú aj také deti, no. Bez, také. bez hociakých sedatív, teda... Vieš čo, akože náš na, naš, naš Filip našťastie spáva dobre, ale to neznamená, že spí 12 hodín deň, e, v noci, mm -hmm. ale spí akože fakt dobre, že má taký aj harmonogram, aj režim, ktorý sa nejako uprátal, aj cez deň má také tie svoje hodinky, kedy si ide akože ráhnuť, má svoje hodinky. Tak to má každý. A, <laughs> a <laughs> Takže dieťaťu dajte hodinky. Dajte dieťaťu hodinky a ono už bude vedieť sa <laughs> zariadiť. To je už asi <laughs> 17. lifehack, čo si dal ľuďom. <laughs> <laughs> hodinky akordeon, rovno do kolisky. To Saifovej decko predpokladám, že máte Samsung Watch. <laughs> ja, <jasné. laughs> No, Chodí na Instagram. A co za ho uspáva, nie? Hej, no. Z Horského parku. O! Oh. Sari Bobby. Sorry. Ja, to... Siri. Alexa. Sari Bobby. To sleep. uh, how can I help uh, you? no, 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 Siri. Sari, Sari. No, Siri. <shrud> tak spúšťam <shrud> romantický vysávač. Ale dá sa, ne? dá sa, akože dá sa aj vyspať a dá sa aj nevyspať. naozaj to je, to je tak individuálne, ale ja hovorím, to, riešiš to teraz, lebo ešte nevieš. Ale keď sa to stane, keď to bude, tak už noc po noci ako keby na to zabudneš a už to bude normálne súčasť tvojho života. A vlastne hey. sa ty nebudeš zaoberať, že a keď keď budeš unavený, no však to dieťa ide tiež cez deň spať, tak si dáneš s ním aj ty, akože napríklad, vieš, keď máš čas. Hey, alebo a alebo sa my to robíme tak, že my sa prestriedame, vieš, aj v noci, keď sme keď sme boli predtým, keď bol úplne Maličky, tak som napríklad niekedy šiel mu robiť jazdia, niekedy Katka. Teraz to robíme tak, že v noci k nemu vstáva ona, čo je asi raz alebo dvakrát a niekedy aj viac, keď potrebuje akože iba cumel, lebo on, to, je, to je úplný typek, lebo má okolo seba 8 cumlov a on vlastne ich kastuje predtým, ako zaspí. Normálne, jeden, tf, nie. Ja druhý, toto spraví 8 krát. Potom sa mu to nepáči, tak to zopakuje ešte raz. Normálne, že casting, druhé kolo. Potom jeden vybere, dobre, spí. A potom vlastne niekedy v noci e, zaspí a iba a tak to ide, ten cumel von. A to sa stane vlastne, a keď minie všetkých 8, to máš jak prosto pištol s nábojmi, keď minie, tak ty musíš ako rodič vstať, pozberať ich okolo a zase mu ich tam dodať, aby mal čo vlastne ako do rána robiť. Tak toto Je akože dobre. to robí on a tomu sa venuje Katka a ja potom zase vstanem s ním ráno, keď okolo pol 7, medzi 6 a 7 v tých intenciách niekedy akože vstane a ja ho zase akože zoberem a ideme sa hrať, ideme vítať slnečko, teda kývať v Bratislave a takéto veci a potom zase si s ním niekedy idem o 10. ľahnuť, alebo, alebo nejdem, podľa toho, či chcem ten čas využiť efektívnejšie, ale zistil som, že efektivita spočíva aj v spánku, keď si rodič. Je to efektívne využitie času. Je. No, jasné. Yeah. Potrebuješ byť ready, pokiaľ príde, čo ja viem, skupina vlkov napadnúť sbs áno, áno. Ti dom. Medzi tým musíš, svoj, musíš si vybrúsiť oštep, aby si bol tak. pripravený ochráňovať rodinu. Yep. Pozrieť si katastrálnu mapu, kde sú medvede dneska, kde sú jelene, kde sa dá loviť na obed. Zmeniť čip na bráne dole. Žena udržiava Po oheň. A s deťmi sa hráš tak, že vlastne v, v jaskyni vyrývaš e, oleomalby. a To je true. Pomalujú stenu raz, dva. To ešte nemáme, ale už minule vyšiel, som prišiel domov a už tak doštvornoškoval. vždy, keď počuje dvere, vie, tak príde a? sa, poteší, príde, príde. Zavrti chvostík. A, zavrti chvostíko. a tak to bol celý čierny. Tak Katka upratovala kúpeľňu, tak samozrejme zobral prvé, čo našiel, zistil, že sa to dá otvoriť, zistil, že to aj kresli a už išiel. Takto. Tak, či, tak cerusko podočí sa celý, takto namaloval, aj jak taký indián. Tak to bolo cute. Nechali sme ho tak dve hodiny, vieš. Nejdeš ho hneď umýť, že pane Bože. Ne, necháš ho tak, lebo to je smiešne. Je to jedovaté? jedovaté. čo? Odfotíš tež na Instagram, nech sa má za čo hambiť o 15 rokov. No a však to je správne. Táto moderná technológia, ak nám niečo doniesla, tak je to, že všetci títo haranti, vieš, moje hlúposti, čo som robil ako malý, nikto nikdy nenatočil. Títo, čo máme my teraz, čo budeme mať, ha, Dovidenia, kamarát. Ty niekedy prídeš, že kamo, prosím ťa, fotor, že mohol by si ma nestrapňovať pred kamarátmi? Hej! No, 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 no. Tu máš 12 giga videí, kde strapňuješ ty vole, ty mňa. Všade. Všade. Pamätáš, ak si sa posral v parku? Nie, lebo si bol tak, go oh, fuck yourself. Vezem ťa do školy. Ale ja mám 21, mňa to nezaujíma. To je, mňa to nezaujíma, stále si iba siedmak. <laughs> Pripíš si to na zoznam toho, čo si ma strávnil. <laughs> ideme ah, Ďakujeme ti, pane. A ja vám ďakujem, pane. Krásna našteva. Ja počkaj, dám ti bundu. A dajme nejaký odkaz ľuďom, vidíš, dajme odkaz. Da, de, ty, ty, budeš najlepší na odkaz. Predstav si, že teraz tu sleduje strašne veľa detí, ktoré boli ako my a chceli sa dostať na vršomovu a všetko toto. Daj im nejaký odkaz. Počkej, čítajte. <laughs> čítajte. <laughs> toto, toto, nám povedali. Toto Áno. musím povedať. Tento odkaz len odovzdáva ďalej Jej. od to, čo povedal pán Huba. <laughs> ďakujem <alebo kto>? krásne. <laughs> Pozrite sa, čo má, motorkárskú bundu. Yes, ešte čoprá a som ja Gabo. No áno, nie, akože necítim nie nie, nie, nie sa v pozícii dávať odkazy alebo niečo, ale želám nám všetkým zdravie, čo najskôr, aby sme sa uvideli v divadle a keď má niekto ambíciu vlastne venovať sa umeniu, už možno v akomkoľvek slova zmysle, či chce byť dizajner alebo architekt, alebo čokoľvek, tak vedzte, že knihy sú najlepším partnerom pre vývoj takého vnútorného bohatstva a fantázie. Wow. Vidíš tam Musíš mi nadiktovať knihy na deti. Ja, že telefónne číslo. Nie, na deti knihy potrebujem. Mám pozrieť všetko, ale chcem, ktoré knihy si mám. Mm -hmm. Č -č -č -č. No, podľa mňa prvá, čo by si mal kúpiť, začínam s akordeónom. Aha. nie tomu decku, ty retard, v sebe. Áno, sebe. Aby som sa pripravil sa, na to... De- nie nie, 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 Ja už mám primačky za sebou. Ďakujem. Ja som to zvládol. Ježiš, prísam Bohu. Ja som, ja som na primačky mal trúbku. No, a on bude hovoriť kamo ty, pokrytý, ja, ja pokrytec. Som, ja som pokrytec, ja som si teraz Keby spomenul, som ako som národnom. ja jebal do Bratislavy, ten veľký kúfor čo ťažký. čo si to mal, tubu? Aby som mal, S je, jednou trúbkou som zahrožil Piu, tri tóny vetúdia, to bolo všetko. Akože normálna trúbka. Ale to je, to je, to je to láskou k tomu. Inak by si to neurobil. Pokrytec som. Normálne, teraz som si spomenul. Čaute, lásky. Čaute, lásky. You, no, lásky a pásky, čaute, práve ste dopozerali epizódu Luživčáka. Dúfam, že sa vám páčila a napíšete nám to do komentárov. A ak sa vám náhodou nepačila, dúfam, že si to necháte pre seba. Mohlo by to tak fungovať, nie? Mohlo by to konečne na internete Právaj, fungovať to nám... naopak. <laughs> to funguje tak, že, že uh, reštaurácia má, že uh, keď vám u nás chutilo, povedzte to kamarátom, keď no. vám nechutilo, povedzte to nám. No to by bolo dobre, toto tiež, toto kľudne. Ak sa vám páčilo, povedz kameratom, ak sa ti nepáčilo, napíš nám súkromne. Ale nefunguje takto internet. Nie, preto nie, všetci nebolo. prosia čo o si, tento prístup, prosím. prosím si, všetci, <laughs> mus, preto musíš napísať svoj názor Kapzlokom veľkým, lebo... No. Krásne to teraz napísali ináč Uh, ty Tina Tomáš, to je, ak si pamätáš, čo to je tu... jeden človek, či dva? Nie, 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 bola tu Baška Andrešičová. No, tak oni dávajú každý deň na Instagram viac menej so svojim partnerom čo najplochejšie citáty. Že proste tie najväčšie hlúposti a podpisujú to ako ty na Tomáš. Nie si ten, za koho sa považuješ, si ten, za koho ťa považujú druhý. A všetkujú, oh! no a, a v rámci toho, že vlastne každý jeden citát je absolútne plochý a iba tvoja vlastná fantázia mu určuje hĺbku, lebo mm -hmm. o tom sú citáty. Všetko sú to ploché pičoviny a ide o to, čo si ty k tomu pridáš, čo pridáva naozaj istnú hodnotu tým slovem. Na no oni mali prekrasné, že, že keď si na niečo nasratý, napíš o tom knihu. <laughs> Jo, jo. Nikto nechce čítať krátke. Nie, ak to jo jo. naozaj niečo naozaj hnevá, tak si to zaslúži knihu. A, a, proste napíš tomu knihu. No, ale v každom prípade my zatiaľ toto, aby ste vedeli ľudia, prečo to robíme, a však vy viete, lebo ste naši. Lebo rolujeme titulky. Musili sme znova náhrať nové video, lebo máme príliš veľa Patreonov a už nestihali ich Nie také ako príliš veľa ako, že, no, nie, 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 je príliš veľa Patreonov na to video titulkové, ktoré sme mali doteraz. Tak, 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 Čiže nahráva máme nové titulkové video. Čiže všetci tí, ktorí idete buď po mojej strane alebo Gabovej, sme si istí, lebo však Frank nám nič nehovorí vôbec. Tak Frank, kde to pôjde? Na Gabovej strane, hej? Dobre. Takže na Gabkovej strane sa vidíte a pôjdete tam ešte najbližších... O, oh! <laughs> 5,5 minúty. Čo znamená, že my tu musíme teraz prázdno hovoriť niečo, čo sa deje. A poviem vám rovno otvorené. Zatiaľ, Zatiaľ nie, nie, nie. Ešte stále natáčame Nie, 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 akože dejú sa veci Veď my sme prežili vyše roka pandémie A teraz ešte sa zúžuje slučka A všetko toto Vyzerá to, že najskôr až niekedy V lete nás budú testovať Ináč teraz práve som Testovať, na, testovať tá, nás testujú Očkovať, štepiť A práve na teraz som si uvedomil Že som robil aj časové okno Dokedy môžeme používať tento nový koniec Čiže okej, okay. a od leta máme ďalší A... <laughs> A je to ťažké, ale stále sme tu, Bitch, stále točíme a stále sa snažíme a stále máme hosti, s ktorým, ktorými to dávame a testujeme sa. Možno nadiede situácia, možno už to je po tejto epizóde, ktorú teraz ste pozerali, kde naozaj všetko vyschlo a naša zodpovednosť vyhrala nad všetkým ostatným a natáčame to len sami dvaja. Dúfajme, že ešte nenastalo to, že natáčame Luživčáka cez zoom čo by bolo smutné, ale je možné, že sa to stane. Ľudia nikdy nevieme, toto je ťažká chvíľka. A vďaka vlastne vám, čo chodíte vedľa Gaba, túto ťažkú chvíľku tak sme dokázali prežiť. Tak vám, lebo tu chodia len tí, čo dávajú 5 eur a viacej. Aha. Ale aj vďaka vám, čo dávate menej. Ja už som tak zabudol, aké pravidla máme. <laughs> jo. No ale vďaka vám sme to prežili aj všetkým ostatným, aj tým, čo idú teda vedľa Gabka teraz povedz ty, Gabko. Ale sa nám dali. Dobre, rastieme. Ja som pribral 10 kg, keďže nikam nemôžeme chodiť. Tomáša zvriekol z kože včera. Jo, jo, a hneď žral. Bol som taký, tak, že mám že... mu dať dnes mm, potom, ako mm. sa zlečem, vieš? Ukázal som mu, bam, motherfucka! Hladný, jak ty vole latrina. Franky ladrina. si kúpil svoje štvrté rybárske nohavice. Jo, jo. A... Tentokrát z čistej platiny. To je neuveriteľné, ale ryby to zbožňujú. Oni proste... Tak stra... Ne, čo to je najhoršie. Keď s Frankom som minule som vyskúšal, som Franka Uh, vybrať von na prechádzku. Že poď Frank, že ideme na prechádzku. Ko 20 sekúnd, čo na nás začali straky utočiť. The man is too shiny. He's too shiny. Z neho proste, on sa usmeje hne diamanty všetko. Na neho idú straky jak drak. No, no a ináč, čo ešte povedzme? Neviem, niečo? no tak čo, tak akože Myslíš, že ja som pribral? Nám... Myslíš, že ja som Neviem, pribral ty cez musíš karanténu? Vedieť. Pribral som, hej, pribral som. <laughs> pribral som, Žerem, jak drajk. Ale, teraz som si ale kúpil sa humus. vôbec. Teraz som si napríklad kúpil humus. Humus to len tak vyzerá, že to je dobré, ale ono je celkom kalorický. Akože kúpil som si humus s kuracími pečenkami a dvojitým falafelom. No v podstate mám omačku s k tým sa... ostatným veciam <laughs> s príchutou humusu. Aj? Však som včera zdravo papal, však som mal šaláti, kapuštu som mal s knedlikom a braučovými vypečkami. <laughs> Čo iné, toto je, to, že keď si, nor, dáv, že, ne, mi niekto hovoril, ne, že dáš si šalát a do neho si dáš grillované kura a krutóny, že takto si rovno to môžeš dať s hranolkami to meso. A ja, že nie, je tam rozdiel. Práve to je to. Nie som ochotný zdať sa šniclu. Som ochotný sa vzdať tých a vymeniť to za nejaký pojebaný žalá. Áno. Som ochotný, to som. Ale nehovor mi, že to si nemusel urobiť nič. Lebo vieš čo, ja už aj bez tých hranoliek trpím. Povedz mi, že to si nemusel urobiť nič a hádaj, čo som naspäť na hranolkách. To teraz cez Vianoce bylo také memečko slovenský internet, že a vo vašej krajine vy čo na Vianoce? Že rybu a šalát, to znie zdravo. Mhm, znie. No jasné, jasné, to je veľmi zdravé. Vôbec nie, nie a čo, a čo? Ideme sa naozaj rozprávať o tom, pokiaľ si pribral počas pandémie, je to znamenie, že máš nejaký mechanizmus obrany, ktorý ťa nenechal sa zblázniť. A je to dobre, neprinútil ťa brať drogy a neprinútil ťa chlastať. Tak čo, že žerieš sír z nudy? A čo? To je moja otázka. Ja. Čo sa mňa týka, pokiaľ ťa to udrží od zbláznenia sa alebo domáceho násilia, tapa sú 24 dene. Všade po izbe maj rozložené malé veci a non-stop len jak chobotnička si to dávaj. Čo sa mňa týka, if it helps, fucking do it. Je to ono v dobie. Je to len obdobie. To je toto len obdobie. všetko skončí. Je to iba fáza. Hej, toto všetko skončí a budeš môcť chodiť von a uvidíš, že začneš a budeš šťastný. Ale momentálne, pokiaľ napríklad ako mňa ťa jedlo udržuje od toho, aby si sa nezbláznil, ja budem jesť. Ja budem jesť 27 hodín denne 9 dní v týždni. Dobre. 369 no. dní v roku. Takže vy, čo ešte nie ste naši patroni môžete tak učiť je na platforme tak na loživčak, alebo si môžete kúpiť nejaké naše handry na luživčak.com. Dokonca už máme aj drtičky. Máme drvičky. Vydržať lepšie ako humus. ja mám hlad. Ja ináč. A mám humus. A vlastním, akože, ja idem ožužľať ten falafel a idem si objednať normálny burger. Dobro, Nemá smysl. tak poďme jesť. Ďakujeme. Čaute, ďakujeme vám. Teraz by už mohli skončiť tie titulky. Ak zase nie, tak sa nám darí dobre. Mhm. Ale zas, Franky oh, to vie aj urýchliť, ale zase nemôžeme to urýchliť, lebo... Ne, musia ne... musia ma ľudia čas prečítať sa v tých titulkoch, vieš?